A teraz budú nasledovať súbor zvláštnych zvukov. I'm fighting the old cup. I'm back, bitches. Oh, the chair! Now, Jesus Christ! Oh, no, sorry! Kulturcast. Môžeme ísť na to. Som pripravený na všetko. Teda, okrem veci. To je veľmi odvážne tvrdenie. Som pripravený na všetko. Toto by som si ja nikdy živote nedovolil povedať, asi kamarát. A ešte ako drzo to povedal. Som pripravený na všetko, drahý vesmír. Poď, daj mi rakovinu členka teraz. Som ready na všetko. Dobre, tak to začnem teda rozprávať. A ja neznášam tie postihnuté úvody, čo mám. Veď už začne do Kristovej bohy noha, veď ja už normálne... Počúvaj ma sem, ja normálne dojdem tam do toho bytu panelákového, kde žiješ. Prisám Bohu, že ja ti prerobím jadro skôr, než ty začneš túto vec. My už sa tu 20 minút drbeme s tvojim počítačom, lomeno, že kolega je niekde v nejakej izbe, niekde v meste, kde si vo zvolenie na hoteli, lebo vo tak sa to robí do Kristovej boha nohy. Dano, už začni, lebo normálne ty vole, ti vezmem social security number. Dobre, vítajte v Kultúrkaste číslo 13. Toto bol Jakub Lužina, ktorý s nami bude podcastovať v dieli o Monty Pythonoch. Stand-up komik, babkoherec, nebabkoherec, milovník zvieratiek a jedna polovica luživčaka, tá, ktorá rozpráva veľa. Ahojte, ahojte. Som veľmi poctený, že tu môžem byť, chalene. Ďakujem vám veľmi pekne. Páči sa mi aj táto forma, že vlastne každý si to nahráva zo svojho domu alebo z hotelovej izby, pokiaľ je fucking weird. Tak je to super. Je to, a veľmi som poctený. Ďakujem, že ste ma pozvali do Kultúrkastu. Aj keď sa cítim taký zodpovedný, lebo tuto ako keby... Ja mám stále taký divný tlak, že by som mal vedieť shit. Ne, že to pohodne, my ti budeme dávať úplne proste dejepisné otázky o tom, aby si presne faktí dával, takže necítia pod tlakom. No, to je ako, že ja celkom mám aj veľký rešpekt, lebo však vy ste samozrejme, teda teba osobne až tak nepoznám, ale Dano je veľmi vzdelaná osoba aj všetko toto, tak ja dúfam, že teda neurobím si hambu v tejto spoločnosti magnificentnej. Budeme mať otázky typu, že v ktorom roku John Cleese dostal štikutku, keď uvidel činčilu a také. V deviatom roku svojho života. Ale v deviatom roku nášho pána bola odpoveď, takže si zlyhal. Dobre, tak podľa mňa začníme s tým, že teda Monty Python je gigantická téma, ale asi každý k tomu máme nejaký taký osobný vzťah, čiže každý sme sa k tomu dostali nejakým spôsobom, tak by som začal s tým do piče. No a tak sme to iba dvaja. Dano, prosím ťa, pokračuj. Nech sa vrátil. Vrátil sa naspäť. On to teraz to urobil, že to vôbec sa než nepokazilo, vážení diváci. Ale... Určite to bude v pohode a nič sa nenahrá, alebo všetko. Ja budem musieť každé dve minúty pohnúť myškou, lebo tento pojebaný Mac sa uspáva. To je výborné, ty budeš úplne plne prítomný v tomto podcaste. No, áno, takže na začiatok si dáme krátke približenie toho, ako sme sa dostali k Monty Python. Tu nejak môžeš začať, lebo tvoj input bude veľmi vzácny. No ja som sa dostal Monty Pythonom cez môjho otca, pretože on si pozrel Život Briana a keďže v tej dobe bol taký, že brutálny ateista, tak povedal, že vie, že aha, pozrite sa, jak si z nich robia srandu. Ale asi akože, čak k tomu sa dostaneme, akože on úplne nepochopil podľa mňa ten film na prvú, ale tak ja neviem, ja som mal asi 12 rokov a ako mne sa na tom filme páčili tie také gagy, proste také tie detinské vtipy, vieš, alebo proste, že tam ukázal tam vtáka, vieš, do toho okna, alebo takéto veci. No a postupne potom na výške som začal sledovať aj seriál, proste posledol som si ostatné filmy a začal som tam už potom chápať aj proste tu je tie iné, tie možno zložitejšie, alebo intelektuálnejšie vtipy, alebo jak by som to povedal. No jasné. A Kubo, že ty si mal asi nejaký taký prvý... kontakt s tým svetom Monty Pythona a tohto alternatívneho humoru. Je to alternatívny humor? Ja by som asi to... Vieš, že alternatívny humor celkom by som nepovažoval ani za výraz, lebo alternatívny humor je niečo, čo není smiešné.
Máš humor, potom máš alternatívu. Víš, ako máš divadlo a potom máš tú alternatívu, čo v podstate všetko iné len je ty vole divadlo. Akože háčeš sa o zem, tancuješ, maluješ na seba, je to performance. Takisto alternatívny humor je v podstate nuda. Osobne by som povedal, že keď vidíš niečo nudné, tak môžeš ísť, že o, to je veľmi dobrý alternatívny humor, páni, to sa mi veľmi páči. Ale je to podľa mňa humor a je to humor tak, ako má byť a práve, že to, že chvíľku bol ako keby fringe, je podľa mňa len zvláštne, lebo oni podľa mňa úplne odjakživa boli určení na to, aby boli bombastická skupina. V podstate už len tí ľudia, len tým setupom, aký bol na začiatku, aj z tej vrstvy, z akej pochádzali dosť veľa, tak oni boli setupnutí na úspech, podľa mňa absolútne od začiatku. A ja som tak zhalúzne sa s nimi, lebo mne prvú vec ukázala moja mamina, keď som mal, neviem, od 9 alebo tak ceca, a bol to Meaning of Life. Dobrý začiatok. Keď to išlo na slovenskom televízore nejakom. Išlo to v slovenskom tom programe televíznom. My sme nikdy nemali ani VHS, ani DVD, ani nič podobné. Čiže muselo to na 1000% ísť v televízore. Pri viac menej by som si bol istý, že pokraso korčulovaný. A lebo to sme pozerávali tiež, come on. Trojtitulok nie je vec, na ktorú by si sa mal v mladosti vybodnúť. A reálne tam to išlo a to bola moja prvá skúsenosť, že doteraz si extrémne pamätám ten divný a trápny moment, keď tam bola tá sex education a ja som to pozrel s mamou a v hlave mi išlo, že what the fucking fuck. A reálne až neskôr si uvedomíš, že vlastne ten sketch je dobré prvýkrát vidieť ako keby v trápnej situácii, lebo je to sketch o trápnej situácii. Ale nedojde ti to vtedy, keď máš 9, ty vole. Dojde ti to neskôr. A preto ja napríklad Pythony sú pre mňa veľmi ako keby taká mystická záležitosť, lebo Python je ako Malý princ alebo Citadela od Exuperiho. Môžeš si to prečítať v 4 rozdielných vekoch a sú to 4 rozdielne knižky. Keď to čítaš ako bábätko, je to rozprávka. Keď ti to čítajú ako školákovi, je to toto. Keď si stredoškolák, tak je to o hlboké sebapoznávanie. Keď si dospelý, je to sociálno-politický komentár. Vždy to niečo je. Ale je to len vtedy, pokiaľ sa ti neotvorí ten ďalší v podstate level. A Pythony sú podľa mňa takí istí. Lebo oni sú hlúpi a naivní a veľmi hraví. Ale zároveň je to sociálno-politický komentár a rozprávame sa o jednom skeči a o jednej situácii. Čiže v podstate je podľa mňa veľmi dobré, že som sa k tomu dostal úplne ako mladý. No presne, že ja keď som sledoval, už len keď si porovnám cez výšku, keď som sledoval Flying Circus, ten seriál, a teraz keď som si ho pozeral, ja neviem, týždeň dozadu, tak som tam úplne nové veci objavoval. Akože pochopil som tam potom niektoré politické narážky a nejaké takéto satíry, ale proste, že som sa smial na iných veciach. Ako, ja neviem, 10-12 rokov dozadu. No ja napríklad Flying Circus bola moja úplne posledná vec. To sa musím priznať, že som tak veľmi klasicky hlúpo si myslel už dlho, že sú to len filmy. Mm-hmm. Až potom som objavil celú túto záležitosť a zažral sa hlbšie a zistil, že tí ľudia majú aj mená napríklad a že robili aj v iných veciach a všetky takéto. Čiže ja ako decko som len zožral všetky filmy a bolo to fucking funny. A my sme robili divadlo a robili sme komédiu, čiže to bola veľká škola v podstate na timing a na ksichty a na takéto veci. Ale nikdy som napríklad, ja do neviem tiež presne, do nejakej stredno-vysokej školy nebral Pythonov ako samostatných ľudí, ktorí majú vlastné mená a osudy a kariéry. Bolo to pre mňa iba, že jak máš Marvel? Je to Marvel? Tak to je dobrý Marvel, to bude dobré, to bude. Ale ja rozmýšľam, že tiež asi som videl inak najprv filmy. Neviem. Isto som videl Life of Brian a Svetý Grál, ale tuším, že aj Meaning of Life. A potom som až sa dostal tuším seriálom. Podľa mňa to bolo tým, ako to boli nastavené televízie. A všetko toto. Podľa mňa najskôr išli filmy a mohol si to vidieť v telke presne medzi Čo dokáže ulica a Kraslobruslení. A až potom skrze internety alebo nejaké káblovky
potom došli tie seriály sem podľa mňa. Ja som sa k tomu dostal akože tak, že to som si úplne istý, že to bol Life of Brian, že to bola prvá vec, ako som sa s nimi stretol, ale nebolo to telka, keďže tu som vlastne nemal väčšinu detstva ani potom dospievania, ale bolo to tak, že ja som si vlastne hľadal veci akože, že jej, že náboženstvo, že kde je akože sranda z náboženstva, čiže Life of Brian bol úplne, že wow, tam čo robia, a tým to začalo. A potom samozrejme, keď som videl, že Holy Grail, že čo, to je ešte aj taká ďalšia vtipná vec, tak už to bolo proste, že keby spravili len tieto dva, tak už je to pre mňa, že wow, ale tak samozrejme spravili toho. A jak si to hľadal? Kde si to hľadal? Na internetoch? No na internete normálne staré old school oné CDčko s fixkou popísané alebo tak, alebo okay. No. Ja mám pocit, že môj otec dokonca Life of Brian bol asi prvý DVD film, čo kúpil. Ja mám pocit. Akože Origos, pekný boxiček. Hej, lebo my sme si nahrávali stelky DVDčka a tak. 90. roky na Slovensku, pekné 60-ka cez kopírku obal, taký vyblednutý, už nevidíš tie názvy nič. Jo. Ale s týmto, Kubo, čo si spomínal, že vlastne to, keď pozeráš v inom veku, tak má pre teba iný význam, tak ja mám presne to, že to sú veci, ktoré sa veľmi oplatí pozerať znovu. To ano. Proste rivočuješ a hľadaš to nové veci. Akože Exuperyho Citadelu by si mal prečítať v každom vývojovom období, aby si si minimálne, keď nič iné, tak urobil, že to som bol ale chuj, kedysi. A potom si to spravíš znova o 10 rokov. Hej. No, ja ešte teda prichosti pre nejakých oných nezná bohov, či jak by som to povedal, čo nepoznajú náhodou Monty Python, tak je to vlastne skupina piatich komikov, šiestich komikov, piati britský, jeden americký, Terry Gilliam, John Cleese, Michael Palin, Eric Idle, Terry Jones a Graham Chapman. Dvaja z nich už bohužiaľ sú dnes po smrti. No a oni začali vlastne niekedy ešte v 60. rokoch, respektíve oni už skorej začali na vysokej škole robiť nejaké scénky, hrať v nejakých proste divadlách, a potom začínali niektorí rôzne v rôznych show a sketchových show britských, ale napríklad to bol John Cleese, takže ten bol taký troška už začal byť vážený herec, ale nejaký taký ako Michael Palin alebo Eric Idle, tak tí začínali v detských reláciách. Eric Idle, to je vlastne ten, čo spieva, čo vytvára pesničky, tak on tam vlastne vytváral nejaké tie detské songy a takto. No, to boli také veci, ktoré fungovali na BBC, a bola to napríklad, jedna relácia sa volala Do Not Adjust Your Set, čo bola ako keby relácia pre deti, ktorú robili, a jedna polka v podstate to robila, aby mohla povedať, že robia pre BBC. A ich rodičia, ktorí ich poslali na Oxford, boli, že okej, dobre, lebo ináč by im nakopali prdel. A druhá polka to pozerala s krčmi, a potom sa menili na večer, kedy jedna polka z tej polky, alebo ako to bolo, ten koláč si hoci ako rozdiel, tak išli do Nick Frost, alebo John Frost to bolo, no proste Nick, The Frost Show. Nick Frost sa mi zdá teraz nejaký komik. Hej. Nejaký teraz taký. Parťak Simona Pega. To je jeden ten tučný, viem, ktorý. Áno. Cornetto trilógia. Oni majú v pohode nejaký film jeden, a potom všetky ostatné sú, že ten istý film. Aj kameru majú tú istú, všade sú, no dobre, to je jedno. A tak to bol pravdepodobne nejaký jeho prapredok, ktorý bol teda oveľa viacej komedy významnejší. A oni sa menili, a on hovoril krásnu vetu, že bolo to výborné, že ty si ráno napísal vtip a večer si ho pozeral, lebo to bola v podstate live television, a bolo to celé proste veľmi rýchle a brutálne. No a tie kluby, čo začali oni, tak to bolo v Footlights v Cambridge, ktorý, alebo v Oxforde, neviem, sorry. Oxford. Ja som zlý hrozný v dejepise. A tam vlastne to je veľmi teda privátna, ako keby taká alchymistická výrobňa na komediálny talent. A potom tá druhá škola nemala klub. A oni si len mali také ako keby predvádzačky. Bol ten Cambridge dačo. A potom neskôr sa z toho, podľa mňa, môžem sa mýliť, lebo to bolo vždy v Edinburgu,
A neskôr sa podľa mňa z toho vyvinul ten Edinburgh Comedy Festival, čo máme teraz, extrémne dôležitý. Pokiaľ niečo chceš dokázať na svete v komedii, tak musíš byť na Edinburgh Comedy Festival. No a to, toto bolo vlastne, oni boli z dvoch škôl, pritom John Cleese nebol ani z jednej z tých škôl, lebo chodil na nejakú divnú, bokom divnú školu. On právnickú školu nejakú študoval. No, no, no. A oni boli vlastne, ja neviem, ako to ani k čomu by si to prirovnal? K čomu ja by si to na Slovensku prirovnal, dajme tomu, Foodlights? Mm. No, tak nejaké také poloabsurdné divadlo to bolo, alebo jak by som to povedal, alebo také... Ale čo? Divadlo vysokých škôl, čiže to musí byť nejaké amatérske divadlo popri vysokej škole nejakej, alebo... Vieš? Ja neviem, ak máš v Amerike univerzity športové, tak túto proste mali, chodili do divadla namiesto toho, neviem. Ne, stále, športový department majú oveľa väčší ako, ako komedii. Stále. Vieš, akože stále je to, je to veľmi amatérske zoskupenie. Je to extrémne ako keby amatérska pôda. U nás je to na leveli scenickej žatvy, aj menej podľa mňa. Ešte myslím? Chápam. A ešte inak jednu vec. Treba... Danko, podrž ma. Čo? Ináč, potom som chcel k tým Frostovcom, keď sme sa bavili o tom Nikovi Frostovi a tom druhom Frostovi, tak samozrejme poznáme potom ich biznis, ktorý bol so zmrzlinou Family Frost. Dobre. Badumc, no. A... Kvôli tomuto si ma nepodržal, čist. Christ. Kvôli tomuto, Dano? Ja som ešte chcel, že keď si zoberieme, že akú inšpiráciu mohli Pythoni mať, že z čoho oni vychádzali, tak ono, oni išli teda do nejakej tej, tých vtipných scén a to, tej absurdity, ale ono to v telke nejako moc nebolo. Takže oni vlastne počúvali rádiové show, čo boli. Tuším, že sa volali Goonies. Bol tam napríklad Peter Sellers, čiže čo hral inšpektora Kluza. A oni robili vlastne len rozhlasové komedy. A to, jak náhodou existujú nejaké záznamy, tak proste áno, tam cítiť troška už takú tú skečovosť, takú, že ti troška tam ani není dôležitý ten punchline, ale proste ten, to celé rozprávanie. Takže oni vlastne cítili, že oni museli inšpektora brať len čisto z rozhlasovej hry. No a to isté sa transformovalo potom do Fawlty Towers napríklad. Čo je tiež extrémne základ britskej komédie, z ktorej potom vychádzali aj ako keby Pythoni si robili srandu a boli inšpirovaní, ale aj Blackadder, aj všetky tieto ďalšie veci, ktoré boli ako keby... No to sú prvé humorné veci, ktoré naozaj mala táto vtedy nová generácia ako keby možnosť. A je to... Pre mňa sa strašne páči na tom ten princíp, že... Mali to, akože nechcem na nikoho nič tlačiť ani uražať tak, ale oni to mali prekrásne, ľahké. Akože tá cesta tam bola prekrásna. Si študent na Oxforde, dostaneš sa do Foodlights, ako náhle sa dostaneš do Foodlights, vieš čo myslím? Je to, a Cleese krásne o tom hovoril, že dovtedy nebolo možné urobiť si srandu z politika. Nebolo možné robiť impersonation of Queen alebo hocičo. A v jeho ročníku on sa pozeral na to, ako niekto to urobil na stage a na druhý deň to zrazu bolo OK. A bolo to celoštátne OK. A za týždeň na to už proste Goonies išli tieto... Vieš, že to je to, ten ako keby paradigm shift tej spoločnosti. Oni zažili... presne vtedy, keď to mohli ovplyvniť. Úplne, že geniálne načasovanie. No, načasovanie to bolo aj potom do tej doby, že také, že vlastne to bola tá doba takých tých najväčších kultúrnych zmien, čiže oni vlastne vystihli úplne čas a miesto geniálne a vlastne to, že ľudia mali proste hľad potom akože, že poďme, lebo tie, ja neviem, 50. roky alebo tak, keď si pozrieš ten humor tých takých stand-up komikov alebo tak, ktorí fakt robia proste simple stuff. No nesmelo sa vôbec, political a social commentary v podstate neexistoval. Nerobila sa sranda napríklad z premiéra alebo niečo podobné. Ale tam vtedy proste v tom roku, keď oni boli prváci či kolkataci, tak reálne on to videl svojho spolužiaka jakéby urobiť na stage a zmeniť tým
zeitgeist, ty vole, celého humoru na dekády. Že je to OK zrazu. A zrazu Fero Joke môže si robiť pičo z plačkovej. Môžem to nadávať? Nečo ale myslím. Je to proste... to jedno mávnutie tých motýlých krídel nesie nás doteraz. Ale ty si povedal, že to bolo také ľahké a mne sa to nezdá úplne tak, že to bolo akože ľahké. A ty by sa nič nezdá ľahké. Prepač. Ne, ale vyzerá to tak, ako keby akože oni môžu všetko, že ako keby zrazu, ale ako boli, čo, oni si často robili aj v tých skečoch srandu, že prišiel list do BBC a tie veci sa proste diali, že akože oni mali riadny backlash na niektoré veci, no. Len, no, akože ten už sa nezapamätal. A to sa jali všetky tie listy, tak to bolo presne, čo tam píšu, že už mám 162 rokov a proste nikdy som nezažil, my sme vlastnú... No a to proste, že reálne oni dostávali listy, takže oni to vlastne hneď obrátili a hneď to vlastne používali proti tým samotným písateľom. A to, bol, to bola nejaká forma drzosti, ktorá predtým nebola. Pretože oni sa inšpirovali, oni sa mnohým veci inšpirovali, napríklad Q-series, čo bol Spike Milligan. A... on napríklad robil to, že bola scénka a do toho bol úplne odveci nejaký text. Nejak niečo tam vybehlo proste, že neviem, že zlavnené listky do BBC 1.20. No by sa to nesúviselo scénou a toto je vyslovene, že čo Monty Pythoni šlohli a čo aj keď videl Spike Milligan, že hej, že ako ma vykradáte, že nie, nie. No ale akože burali proste niektoré tie veci, z ktorých sa sranda nie, že nemohla robiť, len sa proste nerobila. Proste sa nerobila. To je tá vec. Ono, no, spoločnosť sa dohodla na tom, že proste nebudeme si robiť srandu, neviem, z náboženstva alebo týchto vecí. No, z kráľovnej sa vôbec nerobila sranda, neexistovala žiadna nahrávka, kde by niekto karikaturoval kráľovnu ako charakter. Neexistuje, kamarát. A zrazu to bolo, že za rok a mal si narvaté tie, ježiš, proste tie klasické pub nights, proste impersonators a Queen Joe a toto všetko, lebo zrazu niečo sa stalo. Keď chodili v tých kosmínoch, že princes Margaret, vieš, a Jacques Cousteau vedľa nej, a princes Margaret teraz si lovila raňajky s kušou. Hej, ale ešte jednu vec chcem povedať, lebo k tomu sa dostaneme, že ako sa vlastne z tohto Foodlights oni dostali do BBC a ako vlastne z toho BBC potom spravili ten Monty Python. To opisoval John Cleese, že v podstate oni keď išli do interview na BBC, že OK, chceme mať vlastnú show, tak sa ich pýtali, že dobre, budete tam mať hudbu? Nevieme. Dobre, budete potrebovať akože filmovú kameru? Asi, hej. Že, ako to bude dlhé? Nevieme. Vieš? Čo? Názov aspoň nejak? Máme nejaké nápady, ale nevieme. A BBC berala, dobre, máte 13 dielov. Tak ako by povedal Dano, nemali to vôbec ľahké. Vôbec to nemali ľahké. Ale to ja si zober, že... A John 6 Kisto presne... privilegovaných bielých mužov, ktorí vychodili ty vole Oxford, Cambridge, alebo došli z Ameriky. Tak reálne došli do... I wonder how hard they had it. Úplne seriózne, vážne. A vieš čo? Práve kamarát si opísal príbeh založenia Blackadderu. Úplne rovnako vznikol Blackadder. Prišli ano? A povedali, čaute, máme tento tým ľudí, ktorí práve vyšli školu, nevieme vôbec, čo chceme, ani nič, a BBC povedala, nech sa páči, tu máte 14 epizód, či koľko bol ten Golden Standard, ktorý počas Golden Era ty si mohol dojsť do telky a pokiaľ si presvedčil troch skokainovaných týpkov, že to, tak ti dali štandardne zmluvu na 13 dielo. Vieš si to predstaviť v dnešnej dobe, kedy niekde v Jojke sedí týpek, ktorý reálne sa bojí posunúť koncept, ktorý je, že má 80% úspešnosť vo všetkých krajinách V4, potom 50% niekde v Európe a on sa to takto bojí dať, lebo náhodou to nebude mať tie čísla, jak byť teraz Survivor, alebo hoci čo všade inde fungovalo, u nás krachlo. Ľudia sú o toľko viacej pokakanejšejší teraz, ako v tej zlatej ére vtedy, keď teda to mali o toľko ťažšie títo chalani, samozrejme. Ja vôbec nesúhlasím. Takto, ale ono, súhlasím s Kubom, ale jediné, čo nesúhlasím je, že ako keby, že neboli pokakaní. Ono to nebolo o tom, že tí BBC, tí produkční boli odvážni a že jasné,
veríme vám, že to dáte, máte za sebou niečo. Nie, oni proste odbila 5. hodina podvečer, oni išli do baru, tam proste fajčili cigarety a chlastali a bolo im to jedno. Oni vie, že proste oni, celá tá ich produkcia bola taká, že no, vyplňte nejako čas na BBC, nám je to proste jedno. Čo však britský divák zvládne všetko. Proste mňa zaujíma, kedy mi padne a proste pôjdem sa ožať. Že to nebolo o tom, že akože boli odvážni, ale boli im to uriti. Doteraz je to známe ako zlatá éra BBC. Každý ešte, Robert Atkinson, John Cleese, všetci hovoria, že back in the golden era of BBC where money was free. Áno, áno. No hej, len ja proste chcem povedať to, že ja mám pocit, že dneska to není tak, že ty nemôžeš povedať, ale proste áno, dneska čokoľvek povieš, tak na to vznikne 30 oných blogov, že prečo si to nemal povedať a 30 prečo si to mal povedať. A proste, že to dneska neznamená, že ty niečo nemôžeš robiť. Akože ja nemám nejaký pocit, že niekto mi niekde zakazuje niečo robiť, alebo že telka je relevantná. Ale za televízne prachy, pokiaľ chceš televízne prachy, tak teraz je to, že extrémne ťažké. Reálne fakt, to, čo som hovoril, tak to, ono to vyzerá ako joke, ale je to naozajstný prípad, kedy na to, aby telka niečo kúpila, to muselo mať, že najvyššie ratingy z krajín V4, to sú krajiny, ktoré sú okolo nás a majú podobných ľudí. Potom, ako sa to zďalovalo, tak to muselo mať niečo. A reálne, že bol som pri tom, keď chalan mal hlavu v smútku, že vlastne úplne dobrú vec nemôže dať, lebo vo Francúzsku alebo niekde to nemalo dosť a nepresvedčí proste tých ľudí. No, je to strašne veľa presvedčania na to, aby si na Slovensku natočil už niekde natočenú a overenú vec. No hej, ale teraz ja si myslím... Hranica alebo hociaký nový slovenský komediálny seriál, čo len si spomeň. Doktor taký a taký, alebo hranica konkrétne je kúpený formát. Scenáre sa len prepisujú na slovenské reálie. Nepíšeš nový scenár, nerobíš nič originálne. A stále to má punt z toho, že nový moderný komediálny produkt Slovenska, ale reálne už ten biznis je taký, že len kupuješ overené veci a píše sa veľmi málo. Susedia možno, ale tak máme dušu prevoha. Ja si myslím, že miešame dve veci dokopy, lebo jedna vec je áno o tom, že dneska sa robí proste komerčne a hlavne teda v slovenskej televízii kvôli tomu, že to je malý trh a proste je tu, ľudia sú tu strašne posadení z toho, aby neprerobili na každej blbosti. Jo. To je prvá vec. Áno, keď máš väčšie budžety, keď zarábaš na veľkých veciach, tak si môžeš dovoliť na niečom proste nezarobiť prvú sezónu alebo také niečo. Ale druhá vec je, že čo si môžeš dovoliť, ako posúvať hranice povedzme humoru. A toto akože je pravda, že mali to také, že hej, nikto ich treba nestopol z telky alebo niečo také, ale to neznamená, že to nebolo, že to bolo ľahké urobiť alebo že tam to nemalo proste nejaké odozvy. Len ja si myslím, že tie odozvy dnes hrozne preceňujeme, že to, že niekto začne vykrikovať na nejakom proste blogu alebo neviem čo proti nejakému komikovi, že už kreslí čiaru na zem, že kde vlastne tá čiara má byť, vlastne nič neznamená. A to plne súhlasím, akože čo sa týka backlashu a tohto, na 1000% to mali oni napríklad podľa mňa ťažšie, áno. Lebo je veľký rozdiel, keď sa ozve Marika z blogu sommarika.mampravdu.sk a je rozdiel, keď ti napíše celá anglikánska cirkev. Presne. A asi štátna inštitúcia. To absolútne, akože však u nás vidíme, jak sa typek posral, keď Rado urazil tú spevačku, tak dostala ty vole deň zadarmo na RTVS. Jak sa volá tá Sima? No, čiže to, čo sa týka backlashu, to máš úplne pravdu. To mali určite podľa mňa, že ťažšie. Na druhú stranu... Ako ja som hovoril o tom začiatku, vieš o tom, jak sa len dostali. A však spomenieme pri tom Flying Circus, že presne, že v podstate v momente, napríklad po nejakej prvej sérii, niekde v polke druhej, tretej, keď už napríklad aj nejaké ceny vyhrali, komediálne, tak samozrejme, že BBC zrazu začala do toho kecať. Cenzurovať sa snažili veci, úplne stupidity tam boli. Tam bolo, že máš zhrnúť toho Prausta. Tá Praust show. A chlapík tam pýtali sa ho nejakého súťažiaceho, že aké sú tvoje záľuby. A že ja mám rád tyranie zvieratiek, masturbáciu a golf.
A ten oni povedal, no tak to ste si moc z diváku nezískali, lebo golf tu není populárny. A že čo by vadilo BBC? Masturbácia. Že povedali, že, viete, že, no, že to by ste tam nemuseli spomínať, lebo proste sexuálne. Hej, to, že týranie zvieratok, to akože to bolo v pohode, ale jasné. To si masturbácia, takže tam samozrejme, že tam došiel potom Terry Jones a proste vykrikoval, že všetci masturbujete, ty masturbuješ, ja masturbujem, proste, že prečo toto tam nemôžeme dať. A to ani, Terry Jones nevedel, že BBC je celá kategória na pornostránku. Čo, ani neviem, že či oni vedia vôbec. práve sme to spravili mládeže neprístupné, chalani, veľmi sa vám ospravedlňujem. Neviem, či nasleduje nejaká mládež. Mali sme o Kubrickovi diel, takže... Ale nie, je tam taký malý stĺpček aj v nejakých nižších vekoch, tam v tých štatistikách. Ale to možno niekto si tam dali, bože sa cíti mladý. Ako počúva nás 11-ročný? Proste aj 13-ročný masturbuje. Koľko? Ježiš, neviem. Iné veci zadávalo do toho Google. Akože hentai je najmenej, čo tam zadávalo, podľa mňa. Že to je kreslené, to je v pohode. Ten vtip, že ono, že čo, jak to, že pozeráš s deťmi porno, ale čo robíš, ak to je detské? No dobe. Potom ešte vlastne sme spomínali teda nejakých tých ľudí Británie, ale bol tam Terry Gilliam, ale Terry Gilliam teda je jediný z nich Američan. V niektorých veciach to bolo dokonca cítiť, najmä keď v niektorých scénkach hral. A pritom je to smiešné. Pritom je to smiešné, lebo kebyže máš jedného určiť, tak na 1000% je to Eric Idle. Daj ich vedľa seba dokopy a povedz, ktorý z týchto je Američan. Eric Idle má taký hlas anglický. U mňa vždy, že ten malý, čo spieva, on musí byť Američan. On je taký šťastný, všetci sú pochmurní, vieš, a on je taký happy go for fucking lucky guy. Akože áno, on hral také tie strieť, on hral toho aniela, ktorý ti proste oznámi, že zdechneš zajtra a tak, akože áno, že on mal taký, že taký pozitívne musel vždy vyzerať ten Eric Idle, ale Terry Gilliam, vieš, on robil tie ksichty také, čo tu môže spolnú sánku do toho. To, že proste on akože prehrával, vieš, že mal tam proste tú, tie gagy neboli o tom, ako keď John Cleese, ktorý proste sa tváril vážne a to bolo vtipné, tak Terry Gilliam proste vždy tam musel hádzať ksichty, jak Jim Carrey pomaly. No ale Terry Gilliam, tak on v podstate bol v Amerike, kreslil do nejakých vtipných, alebo teda do nejakých časopisov, robil tam nejaké také karikatúry a nejaké kresby, dokonca nejaké krátke komiksy. A John Cleese sa z nejakého dôvodu dostal raz do Ameriky, oslovili ho, no a vlastne takto sa on dostal do Británie. A Terry Gilliam, tým, že vlastne on robil len animácie, tak oni ho perfektne využívali v tom seriáli na tom, že on prepájal tie scénky. On tam vyslovene, totiž to, jedna dôležitá vec. Monty Python, akože keď sledovali nejaké to Q-series alebo nejaké takéto show, tak strašne sa im ľúbilo, keď bola nejaká premisa, hej, nejaké rozprávanie, proste budovanie toho skeču, ale vždycky vlastne bolo zaužívané, že musí byť prísť punchline. A ten punchline, pokiaľ nebol dostatočne dobrý, pokiaľ nebol taký dobrý ako tá scénka, tak ti to zabil na konci. A to bolo to čo si z tej scény niekedy pamätal, ten punchline. Monty Pythoni si povedali, tak punchline vyhoďme. Proste nebude. A ešte to aj park, aj máš mnoho sceniek, kde proste to je obrátené na to, že a teraz príde punchline, vieš, a príde punchline a proste prídu policajti, že stop, zastavte ten sketch, punchline není dovolený. No a tým, že nebol punchline, tak museli to nejako prepájať. No a Terry Gilliam na toto perfektne poslúžil. No ono a nie, ten jeho štýl? Chodanko. Ten jeho štýl tej animácie, ja neviem, to sa vás chcem veľmi spýtať, že mne príde taký, akože áno, je to vtipné, ale mne to príde strašne creepy. Že prišlo vám to niekedy také? Hej, odjakživa, však je to uchylák. Terry Gilliam nemá autocenzuru, on proste, to je jeho vnútro, čo tam vidíš. A plus je to uchylák, pozri sa na neho, jak vyzerá, však je to 130 kg rúžového, dýchajúceho, proste svalnatého kámo. Ak niekto má sex dungeon, tak je to Terry Adano. Ale ja napríklad z časti súhlasím s týmto, že vlastne že museli nemať punchline, ale on je to skoro niečo inom. To máš ako takú antitézu vlastne na stavbu jokov a na stavbu skečov, keď reálne
to je, v dnešnej dobe to decka volajú meta jokes a všetko. Máš jokes na to, ako robíš jokes. Bo Barham má špeciál o tom, ako robil špeciál. A potom natočil video o tom, ako natočil video, že robil špeciál, ako robí špeciál. It was so meta, it was boring. A reálne, oni boli ako keby, vezmi si... Nikto pre tebou toto ešte nerobil. Asi prvý človek, ktorý má robiť v podstate metavtipy. Máš všetko, ešte každú klávesnicu môžeš ešte využiť. Ešte nikto to pre tebou nehral. Všetky tieto joke police, všetky tieto veci sú také úžasné, lebo vlastne boli prvýkrát. Lebo to bola antitéza k tomu, čo si videl doslova hodinu predtým. Lebo to išlo v telke. Išlo to proste, videl si hodinu predtým, si videl komedy proste z 50-tych rokov a ešte čierno-bielu a potom proste prišli chalani a mali proste kľudne aj, vieš, koľko, no dve, tri minúty môžeš mať kľudne, pokiaľ si uvedomíš, že vlastne je to trápna situácia. Vieš, akože oni mali, v tomto to bolo veľmi pekné a využívali to mŕtve. Ale niektoré veci mali punchline a niektoré veci boli klasické. Jasné, že mali. Akože ja nehovorím, že teraz absolútne vypustili punchline, že majú zakázané, ale že, ako keby, takto poviem, neobťažovali sa ním. Keď bola scéna, kde proste to nevychádzalo, že to musí ísť do punchlineu, tak proste nepotrebovali. Vieš, nepotrebovali ho tam dať. To ináč bolo v tom Lawyer's Cut, ten dokument, čo o sebe natočili, tak tam to hovorili veľmi pekne, tam to hovorí sa mi zda Klis, že veľmi pekne nám padol vhod vlastne animátor presne vtedy, keď sme nemali, nie že punchline, nemali sme koniec. My sme napísali scénku a už zrazu bol dialog mizerný a nemalo to kam ísť. Tak prišla animácia a hodila nás do ďalšej scénky, ktorá nemala začiatok. Bola veľmi smiešná ku koncu, ale nikomu sa nechcel písať začiatok. To je ako spojenie veľmi krásne. Je to ako keď si podľa mňa, že dobrý playwright v divadle nájde svojho obľúbeného scenografa a už počas toho, ako píše, tak si predstavuje, ako to urobí ten scenograf naspäť v divadle. Z toho sveta reálneho knihy. Inak, hej, som chcel povedať, že asi si videl ten istý dokument a tiež si ho pravdepodobne pozeral teraz niekedy. Ten noný, ten šesťdielný. Áno, ale ja to mám tak on and off, no. Ja teraz som na chvíľku ich zanedbával, priznám sa, Pajtnov. Musím sa otvorene sa priznám, vážení posluchači, chvíľku som ich teraz zanedbával, takže mám veľmi málo informácií. Máš viacej informácií, ak mi dvaja dohromady momentálne máš pocit inak. Jak si hovoril, že ju, cholani, ja neviem, či akože dám nejaké fakty, tak ty vole, na začiatku si dal toľko faktov, že to oni, Monty Python mi hľadili, že fakt, to ani neviem. No a ináč tento kreslič, týpek, tak on robil v časopise, ktorý bol veľmi známy, volal sa Help. Bol to jeden z prvých ako keby kresličo humorovických vecí v Amerike, ktorá bola ako keby... cool, lebo bola tá éra, kedy to bolo proste pre deti. A až potom, presne tak, jak teraz s komiksmi. Komiksy boli veľmi dlho iba pre deti a teraz zrazu sú cool. A všetci chodia s Iron Manom na tričku a je to úplne normálne. A Samotrnka má tričko Supermana a my všetci sme, že je to úplne v pohode. Máš 40. V poriadku. Je to tak majú členku, nie? To... Si Superman, kamarát, to víš, jo. Ale... a takisto vlastne vtedy bola obrovská, však vlastne skoro celý čas. Mne sa strašne páči na tom toto uvedomenie, že uvedome si to, chalani, že po šialene dlhú dobu humor nebol pre dospelého človeka ako keby veľmi prípustná vec. Keď tak si išiel proste na to tanečné matiné, ktoré bolo také polouchylné, bola tam sexy spievačka, sexy tanečničky a ožral si sa, tam boli možno nejaké jokes, ale všeobecne humor, či kreslený, alebo hraný a tak, bol viac menej detská záležitosť. Veľmi šialené dlho. Až potom sa to normalizovalo pre dospelákov, že si sa mohol, vieš, smiať, aj komédie vznikali a filmové komédie, to ani nehovorím. Bo je to taká halus, že my vlastne ako keby
Ja konkrétne šialene dlho som si neuvedomoval, že je veľmi dlhá časť našej histórie, kedy dospelý chlap sa na verejnosti nesmial. Nesmial. Proste si sa nesmial. Mm-hmm. Onku. Bol si vo fraku, bol si vážny. Lebo si bol dôstojný, ak si chcel niečo byť. Je taká hala. Ale vieš, že to takto bolo isto? Humor bol pre nižšie vrstvy. Humor bol proste pre vieš... Ale ja neviem, lebo akože, vieš, že niektoré tieto veci čerpáš z nejakých možno filmov, seriálov, alebo nejakých zápiskov, alebo takto, vieš, ale tam sa proste nejaké tie veci historické sa môžu tváriť, akože všetci boli seriózni, ale ja si to predstavujem tak, že oni potom došli hneď tam do krčmy a rozebrali tam, že najuchylnejšie vtipy. Najuchylnejšie. Akože, väčšinou ja viem ti to povedať z toho, že mám vyštudované denní Babkového divadla, tak tie, ktoré sa hralo naprieč celým svetom. A Babkové divadlo bola obrovská vec. A takisto aj tradičné komédia dell'arte a tieto veci boli smiešné, ale to bolo pre plebs. To bolo akože takýto gentlemani z Oxfordu, vieš čo myslím? Proste to, to bolo, je to taká halus. Je to, že mne sa veľmi páči to, že vlastne sa čoraz viac a viac ako keby smejeme ako ľudstvo, keď sa takto spätne na to pozrieš. Hej, keď si spomenul, že one, že vlastne, alebo teraz zase sme, že sú z toho Oxfordu, videli ste niekedy teraz prvý diel, úplne prvý diel Monty Pythonu, ktorý vyšiel? Nejak nedávno, ale neviem, či si na to spomenem, čo tam všetko bolo. Ja som to s vami pozrel, vieš, že zaujímalo ma, lebo ty si pamätáš tie mnohé tie scénky, proste tie najlepšie skeče, hej, Dead Parrot, neviem čo, ale vlastne, že hej, že teraz si predstav, že toto je to, čo prvýkrát vyšlo. Mm-hmm. Najprvýkrát sa Monty Pythoni predstavili. Prvý skeč úplne bol, keď Mozart predstavoval najlepšie úmrtia velikánov. Aha. Akože normálne bol rebríček, jak máš proste chart show, tak tam bolo, že máme tu chart show, proste úmrtia velikánov. Nebola, tá scéna nie je moc vtipná, ale ide o to, že oni presne to poňali, akože sme seriózni oni, vieš, intelektuáli. Hej, Mozart teraz predstavuje síce s rakúskym prízvukom, ale proste predstavoval proste, že a teraz si ukážeme, ako Genghis Khan umrel a získalo si to tretie miesto. Vieš, a nasledovala scéna, kde bol proste Genghis Khan, stál pred stanom a zrazu len porazil, že vieš, Graham Chapman tam proste, vieš, tak on vyskočil a spadol na zem. Čiže, vieš, bolo toto intelektuálne prepojené práve s tým detinským úplne brutálne infantilným egom, ktorý proste si čakal na pointu a on sa tam len zvalil, lebo dostal infarkt. A povedali, že no tak nebolo to Boh vie čo, takže tretie miesto dneska. No. No a celé toto robili s tým, že neboli vôbec slávni. Áno, oni v podstate nevedeli, že čo si môžu dovoliť. No. Šoko, je to iné, keď toto spraví Šoko a všetci, že to bolo super smiešné. A keď to spravím ja s Danom a všetci, že čo sú to za divný chalani, títo dvaja. Ale zase druhá... Musím povedať, že v tom prvom dieli ešte, keď sa k tomu vrátim, tak druhá scéna bolo, keď bola jazykovka taliančiny, to si možno spomeniete, a to bolo to, že on ich učil žiakov po taliansky a tam boli sami Taliani. Čiže on im povedal nejakú vetu a si, ojde, ojde. A iba sa tam postavil jeden Nemec, že bite, kde je hodina nemčiny. Takže akože to bola, že to sa doteraz, jak som sa na to pozeral, som sa smial, že a ten nápad vie, že proste, že ich to vôbec napadlo. No a potom v prvom dieli prišiel skeč s najnebezpečnejším vtipom. Vtip, čo zabíjal vo vojne. Ano. A to je v prvom dieli. To je v prvom dieli, to vlastne je ukončené, on má dosť dlho, ono má nejakých 10 minút možno. Tam napríklad príde pointa a tá pointa je, že úplne seriózna. To je, že a proste vtip sme museli zakopať a proste budeme dúfať, že proste bol zapísaný do Ženevskej konvencie, neviem čo, a že budeme dúfať, že už žiadneho pera komika sa nestane takáto hrôza, vieš, že kamera sa zdialila z toho hrobu, kde bol pochovaný ten vtip, čo ja, vieš, až také zimové javky pomaly z toho, vieš, tej serióznosti, ale toto bolo v prvom dieli. A to bolo, čo si, aj keď som počul, keď to titulky, keď na čtečku totiž to chodil Monty Python, Flying Circus, ja som to pozeral na čtečku dvojke, a keď prekladal Monty Pythonov, tak ten prekladateľ povedal, že on padol zo stoličky z tejto scénky, že proste, že to nevidel, v živote proste nevidel toto, takýto vtip, a to hovoríme o Čechovi,
ktorý proste, hej, si tam mal nejakú tú českú komediálnu scénu v tých 70-tých, 80-tých rokov, alebo kedy to prekladol. Akurát som sa skôr išiel spýtať, že aký bol ten český preklad, aké boli titulky, alebo tak. Češi dokážu pomrviť strašne veľa. Či to nebolo, že Monty Python a Flying... Ne, počkaj, to boli 90-tie roky. To nemohli byť 80-tie roky, to boli 90-tie roky. 90-tie roky to prekladal. Češi majú Brumbála a Bradavice. Brumbála a Bradavice. Chápeš to? To reálne. Ty si, Kubo, niekedy pred pol hodinou alebo kedy tak povedal, že to bolo vlastne cool alebo niečo také proste. A ja mám pocit, že vlastne toto bol rock'n'roll humoru. Že toto bolo to, keď akože hudba trebárs do nejakých tých 60-tých rokov bola taká, že OK, je populárna hudba, ale je to Frank Sinatra, hej, a bude akože v obleku a bude, vieš, za fešáka, tak teraz vlastne to bolo také, že áno, oni boli z Oxfordu, lenže to je tak, že to boli aj Rolling Stones. Rolling Stones sú chlapci z vyššej triedy, akože, a ktorí sa hrajú na chlapcov z nižšej triedy, a zase boli chlapci z nižšej triedy, ktorí sa hrali na chlapcov z vyššej triedy. To je jedno, ale proste však to nemusí korešpondovať s realitou, ale korešpondovalo to s tým, ako oni rozprávali. A teraz napríklad tieto scénky, čo sme spomínali, tak oni majú jeden ten faktor, že to proste je niečo, neviem ako použiť iné slovo ako cool, ale je to proste rock and roll. Je to, že prekročím tie hranice a užívam si vlastne to, že robím niečo nezvyčajné a nemusí to byť všetko na istotu. A chceš vedieť, čo je potvrdenie tejto tvojej teórie? Sám král rock and rollu Elvis, že vraj si hovoril ich skeče a spieval. No, ale tvrdí to, no. Akože ten namysl. Elvis miloval toším život Briana alebo Svätý Grál, už neviem. Jeden z týchto filmov, on že mal, že 30-krát pozretých, alebo proste odhadovali, že proste to non-stop, on to proste miloval. Že najobľúbenejší film Elvisa Presleyho. No a potom George Harrison im vlastne zaplatil svätý. Nie, on im zaplatil Love of Brian, no. Hej. Tak tomu sa dostaneme ešte. Ešte som zabudol jednu vec, tie názvy. Kubo, ty, ak si pozeral ten dokument, tak tam John Cleese spomínal presne, že keď vymýšľali tie názvy, že aké tam boli, a to boli fantastické veci, že All Stretching Time, A Horse, A Spoon and Basin, a úplne, že najlepšie, čo mne najviac ľúbilo, že you can't call a show the cornflakes. Podľa mňa takto, keby sa to volalo, to bolo ešte lepšie ako Monty Python's Flying Circus. A oni si akože takto dávali tie názvy a vždycky sa na tom zasmiali, ale proste na druhý deň, keď stali a proste si spomenuli na to, tak už im to prišlo trápne, a oni sa zhodli na tom, že Monty Python Flying Circus sa im páčil aj na druhý deň a že proste aj po nejakom čase si povedali, že je to stále vtipné, ale pritom akože oni len dali, že Monty Python, že je to proste smiešné meno, a Flying Circus bolo niečo, čo už niekde bolo kedysi použité. Že to bola nejaká názov čohosi a oni si to len tak keby zobrali. Akože osobne si myslím, že tie ostatné názvy sú vtipné, no ale tak. A tak Monty Python je zase vec, ktorú si aj pamätáme. No. Stalo sa to ikonickým, proste tým, že sa to spája. Hej. Python, oný, čo je programovací jazyk, tak to je podľa toho. Ešte jednu peknú vec tam spomínali. Aj ten had sa volá podľa toho. Kto? No však ja mám hada, ktorého chcel Gabo nazvať Monty, lebo Monty Python. Ale... Áno, to je milé. No je to klišé. Voláme ho Hudak. Lebo robí... Jedna vec, ja, jak Kuba spomínal toto gentlemanstvo, toto všetko, tak keď som počúval ľudí, ktorí vlastne v tej dobe to pozerali ako napríklad deti alebo takto, tak nastala tá klasická vec, do ktorej aj my podľa mňa sklzneme, keď budeme ešte starší, a to je, že starí na niečo frflali, oni frflali na to, že toto sa, že čo bude mladé, to vtipné, vie, že one, a mladí to milovali. Ľudia. Mm. Čo väčšinou môže znamenať toho, že ako keby nastáva nejaký fenomén zmeny niečoho, proste výmeny ako keby generácie, alebo nejakého generačného humoru, alebo proste posun k niečomu ďalej, čo už tá stará generácia z tých ich dejinných a sociálnych bublín, v ktorých sa oni nachádzali, proste nezapadá, ale mladých už formuje práve toto. Vieš, a keď prišli, ja neviem, memečka, alebo TikTok do pízdy. Vidíš to? Ja už na TikTok nadávam v dnešnej dobe. No hej, ale... Do našich času sme internet museli vlastnoručne ťahať zo zeme.
Vieš, že na TikToku sa robia skeče, vieš. Proste je tam klasický, aby som povedal, taká formula toho, ako bude vyzerať TikTokový sketch, hej, že to bude nejaký trebárs aj známy vtip, alebo niečo veľmi basic, zahráte nejakým akože prehnaným spôsobom a existujú toho mráky, v podstate robia tí ľudia celku to isté, ale je to mne osobne je to sympatickejšie ako tá televízna tvorba, ktorej motivácia je, že zarobme peniaze, kdežto tunak je to také, že tí ľudia sú predsa len mladí a stávajú sa tam také veci, že proste prídu na niečo vtipné alebo sa nejako vyvíjajú, že vidieť na tých, akože podľa mňa aj slovenských takýchto skečistoch alebo tak, že niektorí dokážu vyprodukovať akože vtipnú vec, či náhodou, alebo neviem čím, ale tým, že je to, akože im to nikto nefiltruje, tým, že majú väčší konekt medzi tým umelcom a tým... Ako? Podľa mňa nie je to čistá hra náhody, ale štatistika tam hrá obrovskú úlohu. Používa to veľmi veľa decie, ktoré vytvára obrovské šialené množstvo kontentu. Každú minútu, ty vole, čo dýchame. Čo znamená, že akože actually niečo z toho musí byť proste cajk. Musí. Je to nemožné, aby to schovalo to. Hey, ale ja si proste vždy myslím, že akože umenie všeobecne je vždy lepšie, keď je to dielo jednotlivca, než keď je to dielo komisie a kolektívu a proste takého nejakého, že čo tam dáme, aby to bolo také správne. Vlastne. No počkaj, ale však tuto, vieš, ako vznikali vlastne skeče Monty Pythonov? No dobre, ale boli to ich... Okay, no. Tri skupiny. Tuším, že John Cleese, Graham Chapman, potom si mal Michael Palin, Eric Idle, Terry Jones a Terry Gilliam, ktorý fungoval najmä o sve. Hey. Vieš, takže a mal si to a oni si proste dotvárali, oni hádzali nápady a proste ono to aj nebolo tak, že sa ideme dohodnúť, že ak to bude fungovať, ale proste to bolo vlastne vyslovene hádzanie nápadov a niekto to posunul ešte ďalej, zase sa to posunulo ešte ďalej. No, tu je v prvom rade treba povedať veľmi zásadnú vec, ktorú sme nepovedali na začiatku. Chalani neboli herci. Chalani boli writeri. Áno. Väčšina z nich bola... John Cleese bol herec. Väčšina z nich bola zamestnaním writer. Oni aj keď cez deň písali jokes pre Monty Pythona, tak tie šitnejšie dali potom večer do Frost Show. Bolo to tak, akože stále si zamestnaním si proste writer. Čiže aj ten writer's room disciplín, aj toto všetko, oni mali automatickú. Bolo to to, čo vlastne oni trávili voľný čas tým, že sedeli spolu a nadhadzovali si jokes a posúvali si papier. Áno, áno. No a toto, jak hovoríš tu nejak, že tvorili tak, že si to nadstavovali, vieš, tak to je presne úplne iná tvorba. Lennon a McCartney bola najlepšia dvojica proste v tom písaní tých pesniček, pretože oni dvaja sa proste predbiehali, oni súťažili. Ne, ja donesem niečo lepšie, jak ten Lennon. Ne, túto máš, vieš čo, ja ti zoberiem túto pesničku a dám tam toto a to ti úplne uletí deka. A toto vlastne robili akože oni medzi sebou. A toto podľa mňa je aj ten princíp, ako fungovali Pythoni, hej, keď oni proste išli, že on vymyslel, ja som vymyslel takýto oný scénky a ten začiatok scénky a bude to mať takúto pointu a prišiel, že ne, a čo keď tam teraz dáme úplne inú hovadinu, ale že wow, ty kokos, to je dobrý nápad a toto je vlastne ten level, lenže toto nefunguje tak, keď treba z televízia vymýšľa toto, to je tak, že no napíšeme toto, lebo to by sa mohlo ľuďom páčiť a potom... No, ale to nie je o kolektíve. Lebo ty si hovoril, že o kolektívnej robote, vieš, lebo tak ja by som to potom nenazýval kolektívna robota, ja by som to nazval, že keď to robíš ako keby na základe tých paternov, ktoré proste máš pocit, že budú fungovať. Lebo Monty Python, oni sa nemali, vieš, ako sa mali riadiť, že čo bude fungovať. Čo oni vytvárali úplne novú vec. Oni proste, na čom sa oni rehotali a na čom sa najviac rehotali a čo mali pocit, že pre nich funguje, tak to tam proste dávali. Ale to už je jedno, či to robí jednotlivec, alebo to je kompozícia ľudí? Nie. Čo si povedal? Kolektív. Kompozícia ľudí. Predstavujem vám túto kompozíciu ľudí. Pozrite sa na zlatý. Ja som to teraz na workshope literárnom a mne úplne, že katarzia chodí a takéto slova hlavou a ja s tými musím bojovať. Ja som si myslel, že tam chodí katarzia po tom workshope. To by si tiež mal bojovať. Kataklizma, do piče som chcel povedať. Nie. To je nejaká tiež spevačka? Áno, je.
No a teraz som sa, no, že kolektív ľudí. Vieš, ono to nie je, že o kolektíve. Tak potom vlastne je to možno o tom, že máš ako keby nejaké sitá, cez ktoré proste, to máš, ale to nemáš len pri humore, to máš aj pri scenároch a čokoľvek. To máš, že niekto niečo proste vytvorí, ono to potom prejde sitom, už len ten sám človek si môže vytvoriť vlastne sito, že toto vyhodím, síce mne to príde vtipné, ale nebude to fungovať na mladých ľudí, vieš? A už tam máš sito, už tam máš nejakú autocenzuru. A takže toto je to, čo možno ty kritizuješ. Asi hej, asi vlastne to, že tá motivácia tej tvorby. Či tá motivácia je tá, že teraz som vymyslel brutálnu scénku, úplne vám to musím ukázať, úplne ma to baví, že to ste ešte nevideli. Alebo je tá motivácia, že čo by som vymyslel také, čo sa bude všetkým páčiť. Vieš? Mm-hmm. Podľa mňa, keď nemáš tú odvahu, alebo tú vlastne, že tú vnútornú motiváciu pri tvorbe, tak nevytvoríš nič originálne. Každý, podľa mňa, umelec, ktorý za niečo stál, mal vnútornú motiváciu urobiť niečo. Teda nemal určite motiváciu, takže jak by som to urobil, aby sa to všetkým páčilo. Okrem Pána Boha. Ako, asi hej, no môžeš mať, že aby sa to všetkým páčilo, ale keď riešiš, že aby sa to všetkým páčilo, tak automaticky už rozmýšľaš nad tým konštruktom, nad tým konceptom, že proste už to není, že sa snažím tvoriť podľa seba. Vieš, už sa snažím tvoriť na základe niečoho externého. Vieš, čo je automaticky obmedzujúce. Hej, a potom je tam disconnect, vieš, medzi tým umelcom a medzi tou jeho tvorbou. Čo? No, že tam taký rozpor, vieš, medzi tým umelcom samotným a tou tvorbou. Si povedal disconnect, ktorý ja som myslel, že sa mi zase odpojil ony. Prepáč, nebudem používať takéto slova ako fatal error a unexpected shutdown a takéto. No, každopádne proste keď, teraz bol ten film o tom Elvisovi a bola tam vlastne scéna, kde on sa vrátil v tom comebacku v tom 68. vlastne na pódium s tým, že tam robil na tom pódiu to, čo chcel robiť, kde dovtedy treba hral tých filmov, ktoré nenávidel, robil tie veci tak, jak mu povedali, spieval tam tomu psovi a proste nenávidel to, bol rozčulený, pretože proste robil niečo, čo sám nepovažoval za to. A tá tvorba, ktorá je táto, hej, že tie filmy alebo tie proste bizarné scénky, dodnes si nepamätáme ju tak, ako treba ten comeback special. Pretože v tom je to srdce, v tom je to umenie. Urobí, keď ten umelec má to spojenie so sebou a to vydá na svetlo sveta. No. Ja by som prešiel, dajme tomu, k filmovej kariére, kinematografickej kariére Monty Pythonov. Videli ste niekto, že Enough for Something Completely Different? Samozrejme. Áno. Ja som videl iba niektoré scény, ale ja som to nedával, lebo však väčšinu z tých scén som poznal, ale prišlo mi to strašne, ja neviem, pusté. No tu treba tiež nutne povedať jednu vec, že oni tie scénky hrávali aj live, mali normálne live program, live show a na rozdiel napríklad toho, ako ja sa pozerám na tvorbu materiálu ako stand-up komik, kedy potrebuje stále mať kvanta nových vecí, lebo tak nejak sme si divne nastavili systém, všetci od Seinfelda, tak reálne oni išli skôr tak, vieš, že napríklad Dead Parrot napísali raz a hrali navždy. A navždy. Ano. Doslova hrali to na liveách, hrali to tam, hrali to, bolo to v neviem koľkých nechcem vôbec nikoho ani sa dotknúť niečoho, čo sa volá, že vykrádanie samého seba, lebo podľa mňa ten koncept vtedy vôbec neexistoval. Ani to nebolo. Proste tak je vec a tak to bolo. Proste to bola vec. Mal si úspešný byt, tak proste to bol tvoj byt. Mal si ho. A dovidenia. Mohol si ho robiť do aleluja. Nikto nemal nikdy nejaké právo ti povedať, že to už som videl. Alebo niečo podobné. Ale hej, no bolo to také pustejšie, šešie. No, ono to, ten film bol vytvorený v podstate pre americkú onú cieľovku, pretože tam, oni tam nevedeli proste dostať ten seriál, tak vytvorili skeče. Chýbal tam ten smiech, čo možno aj mne chýbal, ale bolo to točené tak filmovo, aj tie herecké výkony mám pocit, ako keby do toho už, ako keby to už tak neprežívali, alebo ako by ich to nebavilo niektoré tie scénky vyslovene. Akože fakt to bolo také, že
Však toto som videl a videl som to lepšie. A radšej si pustím proste tú scénku z originál z Flying Circus. No to bolo, ale bolo to aj po dosť dlhej takej tej dohadovačke to, že prečo im to tam nefunguje. Však oni párkrát prepisovali tie veci, aby to tam fungovalo. Oni, tá Amerika je, akokoľvek sa tvárili, je to veľký a lákavý trh, akože tie ponuky tam boli a oni, akože to nebolo to jedna jediná vec. Podľa mňa toto bolo vyústenie toho, že niekto dlhodobo ťa otravuje, aby si niečo spravil. Proste. A urobíš to. Áno, však tam bol externý záujem nejakej produkčnej alebo takto. Teda sa to snažila tam dostať. Inak ešte k tým live showkám, tak zober si, že v tej dobe ono to bolo ako keby jediná možnosť, lebo nejaké reprízy v BBC neboli. Dokonca, a že to Kubo, si isto tam pamätáš toho tiež, že BBC premazávalo pásky, pretože nebolo schopné archivovať a potrebovalo na tie pásky nahrávať dostihy alebo zápasy, ja neviem, v behu psov a takéto veci. A celá tá Q-series, čo som úplne na začiatku spomínal, z čoho Monty Pythoni troška vychádzali, tak bola, že premazaná, že z toho existuje strašne málo scénok. A toto sa presne malo stať aj z Monty Pythonu. My sme dneska nemuseli poznať Monty Python, lebo to ono to išlo raz a už nikdy. Ale teraz neviem, či Terry Jones... Si koľko musela mať vtedy tá BBC peňazí? Vieš si to predstaviť? A to bolo, že... Dneska ušetríme... poznáš 19-krát 372. časť susedov na Marky. Vieš, koľko museli mať peňazí oni vtedy? Keď mohli takto rozhadzovať, to je monštrozne. A to bolo, že ja neviem, že 12,90 za pásku, alebo takáto nejaká kokotina a proste, a že ideme šetriť. A proste celá show kultová mohla byť proste stratená. Terry Gilliam odkúpil pásky. No, za 10,000 natočíš proste epizódu, aby si ju vysielal raz. Raz. Plain sane. Tak nemali na pásky, ale točiť mali na to peniaze. Ja tomu vôbec nerozumiem. No lebo tí produkční mali predeli. To bolo to, čo na začiatku, jak sa hovorilo. Proste oni si išli ten drinčik dať a proste išli potom na Bahami alebo do Katara. Je to kokainová era BBC. Proste tam boli strašné také fable rozhodnutia tých ľudí. No. Inak to som chcel, že Terry Gilliam to odkúpil, lebo on chcel zachrániť vlastné animáky. Nebolo to nejaká, že o, idem zachrániť Monty Python. Nie, sa proste tak ľúbili tie vlastné animáky, že on si to odkúpil vyslovene pre seba. No a potom samozrejme, keď sa stalo po rokoch, že to chceli reprízovať a bol veľký záujem divákov, no tak BBC prišiel za Terry Gilliamom a že prosím vás, že mohli by ste nám dať pásky, čo ste od nás odkúpili. No a preto mali tieto showky, lebo ľudia sa k tomu inak ako keby nemali dostať. Proste bol to jak koncert kapely. No. Áno, ale aj ten koncert kapely je veľmi dosť podobný tomu konceptu toho zarábania a toho života. Akože, hej, presne, oni boli spolky, boli kapela. Museli mať gigs, museli chodiť von, museli sa hrať s ľuďmi, museli proste predávať listky. Iš. No a tak. To, že ešte aj napríklad, keď potom už boli nejaké, že scénky tie známe, tak Monty Pythoni hovorili, že tí ľudia sa niektorí akože nesmiali počas tých scénok, oni boli, že či je to v pohode, a oni keď sa pozreli na tých divákov, tak oni to tie repliky hovorili s nimi. To bolo proste jak rockový koncert, že tí ľudia ak spievajú pesničku s Coldplayom, alebo neviem, prečo som povedal Coldplay, s nejakou kapelou, tak proste oni takto mali naučené tie repliky a proste aj išli ich s nimi. No. Inak ešte jedna dôležitú vec som zabudol. Vlastne jediný spôsob, ako oni niektoré tie scénky vedeli dostať medzi tých ľudí a mohli si ich púšať, boli plátne. Takže oni vlastne, existujú plátne, ktoré vlastne oni tam nahrali tie scénky a niektoré pesničky Erika Idla a takto. Jednu zaujímavú vec tam spravili, povedali si, že budeme prví, čo to spravia, že ty keď položíš ihlu na plátňu v nejakom mieste, tak ona ide vlastne do špirály. No a oni spravili tie špirály dve v sebe, ako keby, a to znamená, že si mal dve stopy nahraté na tej plátni, na jednej strane si mal nahraté dve stopy. A podľa toho, kam si umiestnil ihlu, tak tú stopu ti to pustilo. To znamená, že oni to nikomu to nepovedali. Že prišiel človek, pustil si to a počul, ja neviem, 45 minút niečoho a teraz došiel za kamošom, že čo, počúval si to, hej, a túto stena, kam tá bola? Nie, nebola. Vieš, ale oni zistili, že počuli úplne iných 45 minút. To musel byť nightmare
bolo hľadať, keď ti vyskočila ihla. Ako? Ježiši. Že keď ti vyskočila ihla. Keď ti vyskočí ihla, vieš, aký je to nightmare nájsť na jednom tracku? Na, ja mám trojminútové drum and bass, kde mi vyskočí ihla a nemám šajnu, kde som bol. Vieš si to predstaviť na 20x2 na LPčku? Jesus fucking Christ. Ne, ale predstav si, že si v strede nejakého úplne bizarného joke-u, vieš, ktorý nevieš kam ide a teraz skočí ti ihla a začne to úplne inak a tebe úplne vybuchne hlava, že proste ja neviem už, čo sa deje. Najhoršie, že to si to ani nevšimneš pri nich, že hej? Tak, presne. Vieš, koľko variant môžeš mať toho albumu vlastne? Ale, ale viete, že kde to bolo? Oni potom zistili, že to bolo normálne v 30 rokoch a robili sa tak závody koňov, dostihy. A tam to fungovalo tak, že bolo tam tých špirál bolo veľa, ja neviem, 10 alebo 8 a bol tam komentár a to znamená, že ľudia niekde náhodne pustili tú ihlu. A podľa toho, kam si ju dal, tak ten kôň vyhral. Čiže si ju mohol púšťať viackrát za sebou a stavkovať si na kone. Aha. Toto je aký nápad? Akože, vieš, že to napadlo tých ľudí, to je akože skvelé. Počkaj, a toto bolo, akože to používali ako na gambling? Akože rodinný gambling. Jo. Akože doma, jak si proste, ako stolová hra, alebo vieš, proste deskovka. Áno, chápem, hej. No, a môžeme prejsť na Holy Grail. Počujte, chalani, môžem si zobrať vodu, alebo sa to nerobí v tomto? Môžem? Dajme pauzu, dajme 2 minúty. Dajme v pohode pauzu. Hej, tak dajme, dajte mi 3 minúty, aj. Idem si pozrieť dieťatko a udám si vodu. Jasné, pozdravuj. Yeah, intermission. What's up, basic bitches? Prepačte, už som nevtedy. Čítam, koľko lajkov má môj komentár na Facebooku. Prečo? Neviem. Prečo? Proste som... cítil som sa múdro. To je sebemrskactvo, to potom musíš tam vidieť tie... Jeez. Dám ti tam dislike, počkaj. Čaute. Dobre, môžeme sa dostať k filmom a k Holému Grailu, čiže Svetému Grálu. No. Tano. Ja? Ako na teba tento film pôsobil? To ma sere, že je to tak dobre. Ako tá, proste tie scény jednotlivé a ako to dokopy je spravené, je to... Ja vieš, že rád robím stand-up vlastne na tie historické témy a takto a toto akože má... Preto sa ja to pýtam presne. OK, tak toto akože má presne vlastne ten štýl, že... Áno, zoberiem históriu a trochu tam akože dám to vlastne celé do tej doby, ale urobím si z toho maximálnu srandu, nemám žiadne zábrany, kone, není vidno. Proste tá scénka s tým, ako idú vlastne upáliť čarodejnicu, tak to sú tak napísané veci, že to je čisté zlato. Pre mňa ten film a potom však všetky tie veci, ak idú tam za sebou, s rytierom a tak ďalej. Proste je to podľa mňa vec, ktorá je, že to ani nemá právo byť tak dobré, keď je to ich prvý film, ale áno, chápem, že majú za sebou mraky tvorby, ale je to báječne napísané. Má to spád, sleduješ to vlastne ako film. Je veľmi ťažké podľa mňa napísať scenaristicky niečo také, že komédie je podľa mňa veľmi ťažké písať, pretože ty potrebuješ spraviť zápletku, ktorá dáva zmysel, alebo ktorá aspoň, neviem, že dáva zmysel, ale púta diváka k ďalšiemu pozeraniu a zároveň proste to rozbíjaš pomaly každú scénku, akože tú vážnosť toho, čo sa tam deje. Skečovosť ešte aj, no. Toto je vlastne v tom scenári toho Holy Grailu fantasticky zvládnuté, že tie veci idú za sebou, majú nejaké proste také akože zásady, že sledujem niečo, čo sa deje od niekiaľ, niekam sa idú dostať, ale popri tom vlastne tie veci fungujú samostatne. Nemusíš si teraz pustiť celý Holy Grail, aby si pochopil proste Knights that say ni, alebo také, vieš, že vlastne môžeš, alebo toho zajaca, alebo tieto všetky veci, vieš, že to je obrovské umenie pre mňa napísať komédiu a napísať komédiu s inteligentným humorom, to je... tu nejak ukazuje na kameru tričko za scénou so zajacom.
Áno, a moja malá roga pol stará dcera, ona je vždycky, že hop, hop, zajko, vieš, ukazuje celá 16. trička. A to je tam ten mražený zajko, vieš, v obkolesení tých kostí mŕtvych a padlých rytierov. A Kubo, holý svätý grál, ako sa ti to páčilo? No, tak klasicky samozrejme veľmi, to ako sa netreba vôbec hovoriť, ale čo je ten aspekt, ktorý mňa na konkrétne baví aj na Holy Grail, aj na Life of Brian, je to, že tie veci dávajú zmysel. Tie veci dávajú zmysel. Mm-hmm. Je to komedy, ale keď si to pozrieš z normálneho hľadiska, kebyže to vidíš ako nudná osoba, tak na istej logickej úrovni musíš uznať, že hej, jasné, hej, prečo nie? Prečo nie? Čo je pre mňa osobne tá veľmi dobrá kvalita? Lebo ano. Je ako keby undeniable. Tá logika, to majú všetci rovnakú. Zmysel pre humor môžeš mať iný, niečo cez čiaru, niečo sa nepáči, niečo takto nemáš rád kvôli tomu, že si videl ako malý niečo. Doesn't matter. Zmysel pre humor môže mať každý iný. Ale logika je viac menej len jedna. A pokiaľ to vieš trafať tak presne na to, tak akože je to pre mňa veľmi silné, čo sa týka tohto hľadiska. Že to preto považujem konkrétne tento film za masterpiece. Lebo dáva zmysel. Ale mám aj kúsky, ktoré fakt, že nemám rád. A napríklad dostali sa aj, bol som ja v Londýne na muzikál s Pamelot. Neviem, či ste boli chalani, bol niekto z vás? Nie, ale poznám muzikál, to, ale nebol. Oni to, no, ich muzikál vlastne, to isté. Mm. Veľké halo, hrajú tam A-list herci, aj vždy niekto z nich. Ja som nikdy bol fanúšik muzikálov a spievajúcich parc, čiže aj celý Camelot, aj celé tieto veci sú také, že ťažšie pre mňa. A toto bol konkrétne napríklad ešte muzikál, čiže oni prerobili celý film na muzikál. Akože bolo to bravúrne, bolo to veľmi smiešné, ale stále napríklad neby sa veľmi páčilo, kebyže urobia vtedy verziu bez pesničiek a double the jokes. To je bolo absolútne geniálne. Ale zase vieš, je to akože neodmysliteľná súčasť, čiže vieš. No. Je tam Eric Idle, no on si tam proste potreboval ten vlastný písaček dostať. Ale všetci išli akože, no hej, no ale hlavne on. Američan jeden vie. Ja som to pozeral po Life of Brian, neviem sa rozhodnúť, ktorý mám radšej, neviem, ale možno práve Svätý Grál v niečom. Tam boli ešte, natáčali to dvaja Terry, hej, keď si chcel byť režisér Monty Python, tak si sa musel volať Terry, to je pravidlo, hej, Terry Jones, Terry Gilliam. A opisujú to ako mizériu, neuveriteľnú mizériu. Celé to natáčanie bola obrovská mizéria, boli zmoknutí v Írsku alebo Škótsku, jedno z tých dvoch, a vláda im nedovolila nakoniec používať žiadne zámky, čiže všetko natáčali skoro na jednom privately owned zámku a bolo to proste, a preto aj dosť často z nich hovoria, že im sa to najviac páči, lebo že za tou komédiou je vidno ten suffering, ktorý proste tam bol. A to chcem, že ja keď som si to potom spätne pozeral ako starší, tak som ocenil aj tú filmársku stránku, tú režínu, že Svätý Grál Monty Pythonov je prvý počin, prvý film, ktorý bol natočený o proste Arturovi, o tej proste úžasnej, onej, nie mýtickej, ale proste úžasnej epoche jednej veľkej britskej. Nikto si dovtedy to nedovolil natočiť, sa proste, ako keby sa toho báli. A prvý film, ktorý zobral túto veľkú tému, bola proste Monty Python. Ne? No a režisér, ako si správne poznamenal, bol aj Terry Gillian, ktorý je známy tým, že ako režisér je absolútne chaotický a úplne pod ním je tá produkcia veľmi, veľmi, veľmi veľa chaosu,
ktorý on že má rád. On je strašne posadnutý istým, že tam, neviem, zahrali tam fantastickú scénu, nejaký rytieri, kde sa tam válali po zemi, alebo čo si vie, že bolo to strašne komplikované a Terry proste, všetci boli šťastní, že je to vtipné, je to v pohode, Terry Jones, jasné, prvý záber, ideme. A Terry Gilliam, že málo hmly, celé, odznova, vieš. Ste posadnutí oni, ale tak vieš, on sa... Chaos, to je to. To je chaos, lebo vieš, čo znamená urobiť hmlu? To sú dvaja chlapi s tou mašinou, ktorých musíš objednať, oni nejsú tam po ruke, kamarát, oni a zajtra točia niekde v Čachciciach, čo si blázon, len tak si objednáš hmlu. To je také isté, ako robil som teraz rozhovor, ty vole, s typkom, čo píše scenáre filmové, Peťo Balko, kamoš, a hovoril, že ty si neuvedomuješ, že ty napíšeš len, že jebnutú vetu, že za oknom jemne sneží. Áno, áno, to som už počul. A to na natáčaní sú štyria chlapi celý deň pred tým, čo sa drbú s nejakým umelým snehom, aby to vymysleli k tvojmu drbnutému záberu a že ty dojdeš na plac a že čo pre Boha, však to ste mohli vyhodiť. A pozrú sa na teba 20 ľudí, že zabijem ťa teraz, ťa zabijem. No a Terry, že tieto veci robil na minutovej báze. Že proste... Čo na filmárinu je veľmi ťažké, ako keby to deal with. Povedzme si otvorené, tá filmárina je výborná, keď režisér si, že dobrý manažer tých vecí, čo sa majú stať. Mm. A vieš zapnúť tie zložky v tom čase, aby všetko sa stalo vtedy, keď sa to má stať. Čo on teda že vraj nemal. Ale stále oni sa strašne bavili. To je tá najväčšia halu, že akokoľvek... Teraz máš chaosa Terryho Gilliama a znásob si to chaosom, že teraz musíš počúvať Terryho Gilliama a občas Terryho Jonesa, ktorí sú navlečení v tých rytierských oných a Terry Jones si furt musí zdvíhať tú kapotu. A stále behajú naspäť do kamery pozrieť sa na zábery a blehajú. To musela byť taká radosť na filmovačke. Akože, však dobe, Life of Brian natočil už Terry Jones čisto. Ale ja si myslím, že lebo Life of Brian je také, že čisto komediálne. Ako keby, ale tuto si cítil tú špinu, cítil si tú surovosť toho. Vieš, že tam to bolo krásne v tom kontraste toho seriózneho prostredia a toho bahna tej špiny a do toho si mal proste scénku, kde, že hej, že ja som váš král, my sme si nevolili kráľa, králi sa nevolia. Vieš, že túto scénu, ale mal si to proste v prostredí, ktoré bolo seriózne. A preto možno sa mi niektoré tie veci viac páčia na tomto svetom králi. Keby som mohol, ale akože zachovať, že by som mal iba jednu pásku, vieš, a buď by som na ňu mohol nahrať Holy Grail alebo Life of Brian a zachovať to pre budúce generácie, tak ja asi zachovám Life of Brian. Aj ja, isto. Lebo to má zase inú výpovednú hodnotu, alebo inak to nastavuje proste úplne zrkadlo. Viete čo? Ja by som zachoval prvé polky z obi dvoch. Wow. Prvé polky z obi dvoch. Počkaj, ale vieš, čo by ti zaniklo? Dostaneš všetko, vieš... Always look on the brightest side of life by ti zmizlo. Jo, jasne, a veľa iného, akože, jo, na druhú stranu dostaneš dve malé sushi porcie. Geniálne. A potom si domyslíš, že čo, že jak to dopadlo. Nie, to ťa navždy bude zožierať v snoch. Hej, nahej, presne. Spojíš to dohromady. No, môžeme sa dostať teda k tomu život Briana, ktorý spravil výrazne väčší rozruch ako Svätý Grál. A... Tak už boli slavnejší chlapci, no. Tak slavnejší boli, ale takto. Život Briana je film, ktorý dokázal spojiť niektoré náboženstvá, a aby si našli vlastne spoločného nepriateľa v Monty Pythoni. Ale ešte čo si som chcel predtým. Oni sa pýtali totiž to, že aký bude ďalší film niekedy, keď v Amerike sa púšťa Lony, Svätý Grál, a Terry Jones len tak zosadný povedal, že ďalší film bude Jesus Christ Lust for Love. A oni vymysleli, akože oni vedeli, že idú... Nie, Lust for Fame, či čo Lust for Love, tuším. Že akože... Nie, to bude Jesus Christ Lust for Fame. Neviem, ja mám zapísané v poznámka, že Last for Love, ale dobre, nemusím veriť. Necháme divák. No ale išli o to, že oni ako keby mali
už dohodnuté, že to bude vlastne o tejto nejakej biblickej veci, alebo o Ježišovi, alebo čo som ty takom. A tie nápady, ktoré oni prechádzali, tak napríklad oni riešili, že to bude o 13. apoštolovi. Uh-huh. Že bude to akože, ktorý pôjde za Ježišom a o ňom sa nikdy nepísal, lebo on vždycky došiel niekde zle. Vieš, že on mal dosť na tú Last Supper do nejakého toho podniku a on si normálne pomýli podnik a dojde do nejakého gay baru, vieš, a nevie sa odtiaľ dostať. A proste takéto scénky, ale akože už si možno troška viac povedali, že z čoho si akože konkrétne robiť srandu. A nechceli si robiť akože z Ježiša srandu, pretože Ježiš, keď si to zobrali, tak akože to bol liberál, hej, akože nový zákon a takto, tak povedali si, že idú si robiť srandu z dogmy, alebo idú si robiť srandu proste z ega, z oného, proste z tej posadnutosti a vykladaním si Svätého písma. Takého fundamentalizmu. No nie, nejdú si robiť srandu z Ježiša, ale z jeho nasledovateľov. To bola tá najzákladnejšia veta, ktorá vlastne, ako keby ti kupuje moralitnú možnosť aj si robiť srandu. No, no a tam je to, čo si Dano už spomínal, že ja ani neviem prečo, ale ja aj viem, pretože EMI, čo bol jeden z vlastne z tých nejakých vydavateľov alebo produkčných spoločností, tak ono vlastne dalo zelenú tomu filmu, oni išli na Barbados a tam spisovali celý scenár a potom vlastne EMI Toto je ináč tiež, sorry, že tak toto je tiež taká halus, že oni chodili, že na Barbados písať scenár, keď Chapman mal na výber, že buď dokončíš medicínu a budeš doktor, alebo pôjdeš na Ibizu písať prvú sériu Monty Python. Prečo? To je taká britská záležitosť ísť niekde, ty vole, a obsadiť to tam na mesiac svojou dôležitosťou písania vecí. Len aj tak tam potom tretinu času hrali kriket a ďalšiu tretinu one si pili bandy alebo čo. Stále, aby sme, a keď máme na mysli, vážení poslucháči, ten stereotyp Brita, tak hej, boli to very well these guys. Divne oblečení. Ja chcem už písať špeciál na nejaký ostrov tropický. To je chudovská výhovorka na to, aby si mohol byť na tropickom ostrove. Samozrejme, ale tak ja tam chcem byť. Napíš case, či ti to preplatí. No, ale teda, čo som chcel, tak to EMI začalo robiť jednu vec, ktorú teda Terry Gilliam a Terry Jones akože nenávideli, a to je, že začali si klásť podmienky. Mm-hmm. Áno. Ale oni akože, a tam to celkovo bolo o tom, že oni zjavne chceli vycúvať tie EMI. Proste to boli také podmienky, že vyslovene, že sa proste zlákli asi tej témy alebo čo a chceli vycúvať, no a tam bolo to, že potrebovali tie peniaze. A tam prišiel ten George Harrison a bože ešte. On hral v Hviezdnych vojnách. toho, čo vystrelil pod stôl prvý. čo ba kúral? No a Iný Harrison. No a ešte nejaký z nejakej tej rockovej kapely. Už z Pink Floydu niekto. Pink Floydu niekto im tiež dával vlastne peniaze. A to nebolo, že to boli že miliónové investície. Áno, áno. Čo je šialený koncept. No. Je šialený koncept proste, keď si toto uvedomíš. Že Dano sa kamoší s Jožom Rážom, lebo chodili chlastať kedysi, v tej oblasti, kde Dano kedysi býval. A reálne Dano povie, počuj, mám taký nápad. A Jožo povie, Ráž, nehovor viacej, tu máš kreditku na to, čo chceš. To je tak šialený koncept proste mecenáštva, úplne weird fucking. Ale podľa mňa je to aj o takej vášni, vieš, že tam išlo o to, že Georgeovi Harrisonovi sa brutálne páčilo, čo robili, no. Áno, proste dobrý, správny typic. No. On si proste chcel pozrieť ich film a keď proste nemali na to peniaze, tak im dal peniaze. Natočte si film, aby ja som si ho mohol pozrieť. Ja neviem. Kickstarter s dvoma ľuďmi. Neviem. A mne sa zdá také super, lebo George Harrison je známy tým, že bol teda v Beatles taký ten spirituálny a teda mal tie indické náboženstvo a tak ďalej, že teda bol veľmi akože, čo sa týka toho My Sweet Lord, hej, a teraz, že on fakt bol človek, ktorý veril, bol proste nábožný nejakým svojim teda spôsobom a že vlastne ja si myslím, že
toto, tá kritika akože toho fundamentalizmu a toho neosobnej tej spirituality je obrovským spôsobom sympatická pre niekoho, kto hľadá tú takú skutočnú. Takže myslím si, že to bol aj taký... Myslím si, že to je niečo, čo je veľmi zaujímavé akože pre človeka, ktorý rozmýšľa o takýchto veciach, ako je proste zmysel života. Myslíš, že si on zaplatil veľké fuck you pre ostatné náboženstva, cirkvi? Nemyslím si. Lebo tá spiritualita podľa mňa v tých náboženstvách niekde je zakopaná strašne hlboko. Cirkvi, pod... zle som sa vyjadril. Mm-hmm. V cirkvi. Hej, cirkvi. Tak to áno. Ako ustanovi. Cirkvi áno, hej, chápem. Však ono vlastne na začiatku, keď v jedinej scéne, kde je Ježiš Kristus, keď tam rozpráva na tej hore, to je nejaký, nezabudol som jedno herca, ale to bol proste seriózny herec. Monty Python nevrá, že jediný seriózny herec, ktorý sa tam objavil. Ktorý vlastne vieš, a tam, on tam rozpráva proste tie veci a nasleduje tá scéna, keď proste oni nepočujú, čo hovorí a že hej, že svätých sirárov, či čo, aby zastupovali, lebo však tí sú dôležití, lebo sír vyrábajú. Vieš, a už to proste išlo. Hneď to išlo proste do toho, že si robia z tých následovníkov, z tých slepoveriacich a z tých ľudí proste, ktorí z toho pokrytectva. Pokrytectvo, interpretácia a posadnutosť. Mm? Hej. A to sú vždy veci, ktoré sú nadčasové. To proste bolo už, keď podľa mňa Ježiš... Akože naozaj to vtedy bolo a naozaj to proste od tých prvých začiatkoch trebárs kresťanstva alebo proste tých náboženstviach nachádzame tých ľudí, ktorí v tom, keď povie niekto, že urob to tak, jak to cítiš, buď tým ľuďom milý a to je všetko a je to ináč v pohode, alebo čo je vlastne, čo Ježiš povedal, že moje prikázanie, no tak milujte sa, milujte svojho blíženého, to je, čo ja si myslím, že je dôležité. A proste zrazu z toho vieš, urobíš, budeme zazerať na tohto človeka, lebo sa neprežehnal alebo ty kokos nebol v kostole v nedeľu. Že tam vlastne vidíš, že presný opak príde, keď to vlastne prejde tým takým, že sa vytratí to, keď nejaký človek, ja si myslím, že možno Ježiš bol historická aj postava, možno nejaké tie veci sú inšpirované, že to bol niekto, kto naozaj hovoril akože takéto message a ak bol, akože ak tie veci, ktoré sú tam napísané, samozrejme bol to proste človek, hej, čiže mohol urobiť dobré veci, zlé veci, nevieme, jak sa to celé vyvialo, lebo tie historické pamäne sú pomerne akože z neskorších období, alebo nie veľmi presné, ale určite to bol človek, ktorý hovoril zaujímavejšie veci, ako treba z tí ľudia o 1000 rokov neskôr, ktorí z toho proste spravili nejaký katechizmus alebo nejaké takéto vtákoviny. Mhm. No, Life of Brian ešte. Life of Brian má podľa mňa to, že Life of Brian je strašná nálož. Life of Brian je proste non-stop. Ja neviem ani, kedy tam proste ti dajú vydýchnuť. Tam sú proste ikonické scény jedna za druhou. To je nenormálne. Keď to sleduješ, že to už poznáš a vieš, akože čo nasleduje, tak ja tam nepoznám hluchú časť. To je, tam je scéna, ktorú teraz občas vidno veľmi často, že ja som si myslel, že toto není až také, neviem, čo tam je tá, akože, že ja chcem byť Loretta, vlastne, že ja chcem byť Jenna. Nemáš delohu. Ale odsúhlasíme, že máš právo rodiť, aj keď nemáš proste anatomické predispozície. A ja keď som to kedysi videl, tak pre mňa to bolo také, že OK, že však toto je iba taký nejaký vtípek. Ale keď to pozerám dneska, akože s dnešným akože svetom, jak sa vyvinul, tak si hovorím, áno, to je dobrá scéna. No. Áno, v dnešnom kontexte to je presne, no len to je presne tá halus, že vlastne, keď trafíš tú logiku, tak to bude rezonovať veľmi dlho ešte. Jasné. Tam máš veľa takýchto scén, však v tejto jednej scéne je to, keď oni vlastne nadávajú na tú skupinu judaistov či čo, a judaisti svätí a svätí judaisti, vieš, a proste, že... Ale no jasne. Tak toto je skvelé. No a potom je tam tá fantastická cena, ktorú tuším, že Jano Grdlič furt dával aj do ťažkého týždňa. A to bolo to, že tam len prepísal titulky a to bolo, že čo nám dali Rimania. Áno. A to je tak krásna nadčasová scéna. Presne, ty si len zmeníš Rimanov, si dohodíš za niečo iné a vieš to aplikovať na tak veľa súčasných vecí. To je nádherné proste. Ale akože mne sa ľúbi celkovo dynamika toho filmu, napríklad, že jak si hovoril, že nedá ti vydýchnuť, akože on ti dáva, že nejaké takéto kvázi serióznejšie satíry a potom ti tam príde tá úžasná scéna s tým mimozemšťanom.
Keď on páne do toho takéto plánu. A je to úplne od veci. A ešte ty sa šúľaš na zemi, lebo proste ty už si nevedel, že kam to môžu dotiahnuť. A ja ti tam toto a ty nechápeš. A on padne na zem a vyjde z toho oného, z toho takéto plánu, že to si mal šťastie. Akože toto je možno to aj prečo som... To je veľmi červený trpeslík. To je zrazu veľmi červený trpeslík. To je taký preutek machina, ako vyžitá. To je nádherné. Ale toto je presne aj pre mňa ten dôvod, že prečo som povedal, že by som na tú pásku nahral to Live of Brian, že Live of Brian je to proste dohnané úplne do toho extrému, dohnané do toho, že úplne proste my môžeme ísť všade, vy neviete, čo bude ďalšia scéna. Mm-hmm. A to je pre mňa je to obrovská inšpirácia, ja toto mám veľmi rád, ja milujem, keď umenie prekvapuje. No hej, však máš tam presne tie, však toto, čo mám, čiže to je to Rímania chodte domov. To je tiež, to nie je nadčasová vec. To je iba vec napísaná tak, že ti bude fungovať, dokedy bude existovať gramatika a bude existovať školský systém. Ale vtipné je to, že ako to dokázali zakomponovať do tohto obdobia rímskeho sveta. Príbeh o následovníkoch Ježiša, a dobe nie je tam Ježiš, ale on proste z tej doby Ježiša. A zrazu tam máš scénu o tom, že ak niekto niekomu opravuje gramatiku a má to stokrát opísať proste na budovu, to je skvelé. A funguje ti to tam. Mm-hmm. Dobre, môžeme prejsť na zmysel života. Jo. Zmysel života bol posledný Monty Pythonovský film z roku 1983. Je to viac také už skečové. Ja by som povedal, že to je dosť predlžený diel. Ja mám strašne veľa scén odtiaľ rád, ale aj bavili sme sa tu, že aký je úžasný Svätý Grál, aký je úžasný život Briana. A ten zmysel života mám pocit, že niečom je taký, že preto to nedávame na ten piedestal, ako keby k tomu možno životovi Briana a Svätý Grál, lebo niečo tam je iné. Neviem, ja možno neviem presne definovať čo, tam sú fantastické scény. Len proste, už to možno nie je ako ten koncept. Ono tam je síce tá prepájaca myšlienka toho zmyslu života, ale to si tam mohol dať možno aj niečo iné, ako keby vie, že stále by to fungovalo. Lebo ten koncept to oni nemali. Ten koncept nemali a písali to a hľadali spojitko a len povedali, že meaning of life a zostalo to, lebo to je spojitko na hocičo, čo napíšeš. Mhm. Akože to, aj to priznávajú, aj toto je normálne, že čiže to je veľmi správne. Mm-hmm. Správny odhad, ako keby. A počujte, Chapman sa zabil až po? Chapman sa nezabil. Alebo... On mal nejakú rakovinu, nie? On mal rakovinu. Mm-hmm. On mal rakovinu a zomrel po preto. Meaning of Life, áno. Mm-hmm. Až po, hej, tak? Áno, áno. Inak ešte oné, ale to sme zabudli, že keď hovoríme o hercoch, ktorí opúšťali Monty Pythonov, tak v štvrtej sérii Monty Python Flying Circus nebol John Cleese. Uh-huh. Ja som si to inak uvedomil až spätne, že aha, vlastne áno, aha. On tam nebol. On ako keby si myslel, že to bol ten koniec tých Monty Pythonov, že tie tri série, plus John Cleese proste bol taký známy, to bol proste taká megastar, že on mohol ísť kdekoľvek inde. Jednu fantastickú scénu s Rowanom Atkinsonom, kde je 23 alebo koľkoročný Rowan Atkinson s Johnom Cleeseom, ktorý už je proste taký ten 50-tík, taký ten seriózny. O tom, ako Rowan Atkinson s ním robí interviu o chovateľovi včiel, toto máme do popisku dano. Neviem, či si to videl, ale aj ty, Kubo, ak si to nevidel, tak to ste isto pozrite, to je dokonale. To je dokonale. A navyše tam aj vidno, aký Rowan Atkinson je fantastický herec. Že nie je to len proste o Mr. Beanovi. No tak to vieme. Black Adder to bol spomínaný, takže áno, jasné. No, ale ten meaning of life, no ako ono to bolo vystavané tak, že začalo to od narodením, vieš, bolo tam potom nejaký život, samozrejme sex, smrť a posmrtný život, takže ono to bolo také prepájacie, ale už to bolo proste viac kečové, no. Prosím ťa, ja neviem teraz, ale myslím si, že Meaning of Life režiroval potom Terry Gilliam. Je to tak? Áno. Prepač, lebo ja to len čisto spomeniem, ako ten film vyzerá, vieš. Ja fakt som si to nikdy nečítal, teraz ma to tak proste hovorím si, že toto musel režirovať on, že to je hrozne vlastne jeho štýl, že pre mňa je to skoro až tento film je najbližší k tomu, čo on treba zrobil v tej animácii. Je tam veľmi veľa
použitie tých jeho prepájakov, no. to veľ, asi najviac, keď si to uvedomíš. Mm-hmm. Áno. A je to asi najviac chaotický film, keďže vlastne nie je až tak veľmi lineárny ako tieto dva, ktoré mali seriózny príbeh postavy antagonistu, všetko toto. Tá, protagonistu a všetko toto. Ale ono napríklad, mne to vôbec neuberá na kvalite ako keby. Mm. Ja, mne to príde ako dosť často, ale tiež je to on podľa mňa vekom, že tá, mne tam vôbec teraz nejaká, že minus príbeh, minus postavy alebo nelineárnosť deja mi nerobí nepohodlie. Je to celkom akože vítaná vec. Mm-hmm. Aj keď pamätám si, že keď som bol názročný, tak určite tie dva filmy, ktoré mali hlavné postavy, sa mi páčili viac. Mm-hmm. Ale teraz, kebyže si mám vybrať, že ktorý si idem teraz pozrieť hneď, tak si pozriem Inigo Vlade. Mm-hmm. Inak to sme zabudli úplne, že hlavnou postavou bol Graham Chapman. A mm-hmm. ono to bol dosť taký prúser. Napríklad v Svetom Gráli prvá scéna, čo sa natáčala, tak bol ten cesta na ten most, kde bol ten chlapík, čo dával tie otázky. Mm-hmm. O tých lastovičkách. A tam teda ako Graham Chapman, ako ten rytier mal proste prechádzať a bol to iný herec, lebo on proste bol ťažký alkoholik v tej dobe. Takže on chodil ožratý na seda. Aj depresie mal, aj všetko toto, no. Hej. Ale napriek tomu, akože si získal potom rolu v Life of Brian a tam akože bol taký, že povedal, že proste nebude piť, že proste pôjde abstinovať a proste vylieči sa z toho. Takže a v obidvoch bol akože dobrý, no. Aj Svätý Grál, akože není to tam nejako vidno, že by bol ťažký alkoholik, proste, ktorý si sám nabite chlasta a zaspí na set. Inak to sem, ešte jednu vec chcem povedať. Pretože existuje taký urban myth, ktorý možno niektorí ľudia si myslia, že je pravdivý, a to je s tými kokosmi. Dano, tebe som to už tuším hovoril. Kubo, ty vieš, že prečo boli tie kokosy? Že prečo vlastne, keď tie kone nahradzovali oni tým klepkaním tých kokosov? Oblaž ma, či je to, čo myslím. No, totiž to existuje urban myth, ktorý hovorí, že oni nemali peniaze na reálne kone, a tak si proste mali tie kokosy, ktoré to imitovali, a preto to vzniklo. Že tam chodili len tí ten Terry Gilliam s tým druhým hercom a proste robím s tými kokosmi a tie nahradzovali kone. A že to bolo z dôvodu, že nemali peniaze na reálne kone. Áno. Okay. To je taká pičovina, sorry, ale to vôbec nie je pravda. A už je len z toho dôvodu, že prvá scéna, ktorá sa točila, bola o tom moste a o tom, že kde on sa pýtal, že akú váhu uniesie lastovička, a on sa pýtal, že počkaj, že africká alebo európska. Vieš, a to by proste, oni by nenapísali toto do scenára s tým, že vieme, že ideme natáčať film a nebudeme mať peniaze na kone. Dokonca tá scéna s tými lastovičkami vznikla jedna ako z prvých z toho scenáru. Mm-hmm. Takže to nie je. To proste normálne to tam bolo myslené proste od začiatku. Áno. No akože áno. Ale môže to byť myslené, že od začiatku v scenári vedeli, že nebudú chcieť riešiť kone, lebo je to príliš hasl. Ale môže byť akože, no, ale podľa mňa to nebolo tak, že proste, že išli na set, mali mať kone a oni im povedali, že ale kone vám nedáme, tak oni, že jo, tak vymyslíme proste na to 4 scénky, alebo proste bude to prepojené. Ale akože úplne takto len, chalani, že je to brutálna odvaha urobiť takúto vec v hranom filme. Že jasné, je to absurdný humor a toto všetko, hej, ale proste dneska by si tam mal toho živého koňa, lebo proste to je úplne šialenstvo urobiť miesto toho, že zaplatíš koňa, urobiť takéto práve, niečo. Práve že nemal, pokiaľ tam máš vystavanú celú postavu toho sluhu a toto všetko, tak práve že nie, však na tom je celý ten dolg. Tie kokosy... No jasné, ale vieš, že si dobol... Pretože sú len kámo štvrtý joke na tom chlapok koňovi. Hej, hej. Proste tak to je. To je len jeden z bočných jokes. Hej, len proste, všetky že... Všetky tie panvičky, všetky tie pičoviny. Videl si niečo podobné toto, v dnešnom filme, v dnešnej komédii aj absurdnej proste, že videl si tam niečo také, že proste počas celého filmu tam máš takéto a nikto to proste neokomentuje a je to tam takto. Ale oni to tam okomentovali. Oni to tam okomentovali, ale... Čiže on hovoril, že však vy nemáte ani reálne kone. Že máme kone. Ale že to neokomentoval. Vyskladali práve na tom.
Jasné, ale proste, že funguje no, takto, to tam. Máš Deadpool máš napríklad tiež vec, kde je zburaná štvrtá stena a máš tam veci, ktoré akože vie, že sa ako keby neriešia krásne. Ja presne som Dobre. Chcel povedať, že Deadpool je veľmi pekný príklad tohto, kde je to 5-6 krát za filmy. Dobre, ale sú Deadpool dva. Máš, že to má vlastne v rámci toho konceptu, že to búranie tej štvrtej steny je to, že proste je to tam nejako vysvetlené, že je tam proste prečo búra štvrtú stenu, je proste jeho schopnosť, ale toto je, no proste, ja si myslím, že je to veľmi odvážne urobiť niečo takéto, keď ideš natočiť film. A To, že to je odvážne, plne súhlasím. Mm. To akože, to neviem, že to není úžasné, len keď si sa pýtal, že ktorý film to má, tak akože sú. Ale tak predtým neboli možno, neviem. Ja fakt do toho od Deadpoola neberem, lebo veľmi veľa vecí s Leslie Nielsenom, všetky tieto Will Ferrellovky, akože kámo, to... Oni sú odvážni, ale kvôli tomu, že boli viac menej prví. OK. Áno, áno, súhlasím. Veš, možno preto je to taký monumentálny pocit máš z toho. Ale actually potom je to celkom trop, ktorý funguje. A je to fakt, akože horúce strely jedna, dva kávo, alebo Áno. Všetky tieto... No. Zlatá éra parodii inak, podľa mňa. Dobre, ale späť k tomu. To niekedy si tie filmy, čo parodujú, pamätáš viac než tie filmy, ktoré parodovali? No, ale neviem, existujú, poznáš nejaké parodické dnešné filmy? Nie. Poznáš dobe parodie? No, veľa, ale z tej dnešné? Doby. Dnešné? 2010 dnešné. Plus? Áno, napríklad, vieš, čo je dobrá parodia, ktorá není taká stará? Walk Hard, John C. Reilly robia si srandu z tých filmov ako Walk the Line a vlastne na tých hudobníkoch a na tie biografie o hudobníkoch. Nádherný film, mám ho na Blu-ray, pretože ho milujem, je to jeden z nádherná parodia dnešná. Ale je to taký mainstream, hej? Existuje yeah. What Do We Do in Shadows film, ktorý je výborná parodia na Vampire. Cabin in the Woods ma napadol teraz, ak si spomenul toto. No, No vidíš to. Dobre, beriem späť všetko, čo som povedal v tomto dieli. No. Dobre, tak čo, môžeme prejsť k tomu, čo bolo teda zmysly života. Jak teda nemáte ešte k zmyslu života čosi, také. Ja mám jednu... Ja to mám kriskrok. Ja netuším, čo poviem k čomu. Ja mám jednu zaujímavosť. Tá prvá scéna, ktorá bola s tými teda bankovou spoločnosťou malou, či účtovnou, či ako, ktorá sa proste vzoprela veľkým korporátom. To si pamätáte? Mm-hmm. No, jasnečka. No, tak, to režirovali. Terry Gilliam a Terry Jones režirovali zmysle života. Obidvaja. Takže znova dvaja režiséri. A Terry Gilliam režiroval túto prvú scénku a ona mala byť animovaná. Aha. A Terry Gilliam povedal, že už keď mal nejaké skúsenosti, že idem to na... To je epická scéna. To je epická, myslím, na úrovni Marvelovky. Áno. A rozdrbali asi tretinu rozpočtu, či polovicu rozpočtu vydrbali na prvých 10, ešte pred titulkovou scénou rozdrbali proste polku rozpočtu na celý film. Kvôli tomu, že on proste to tam potreboval mať, ako malá banka pláva medzi tie korporátne veľké mrakodrapy. Dobre, Dano, o tom, o čom sa chceme baviť teraz, ako keby nejakom dopade Monty Pythonov, tak áno, nejakom ty si to písal do dramaturgie, tak poď na to. Hej, to, čo vlastne začali Monty Python, bolo, jak to už často spomíname v Kultúrkaste, veľmi influential, malo to veľký dopad a vlastne ovplyvnili nielen akože že majú priamých nejakých pokračovateľov alebo ľudí, ktorí robia niečo podobné, alebo sú určite aj priznávne inšpirovaní Monty Pythonom, ale vlastne samozrejme aj tú kultúru nejako tak široko. A napríklad aj keď sme teraz spomínali tie parodie, ale teda určite majú ľudí, ktorí sa možno tým aj píšia, že proste robia niečo podobné alebo pokračujú v takomto odkaze tých Monty Pythonov. Ja by som začal teraz neúplne chronologicky, lebo môžeme nie, proste každý ísť asi... Začal by som sebou. Ako? Že začal by som sebou. Nie, že vlastne každý asi má niečo, že niekoho takého najobľúbenejšieho. A pre mňa vlastne Eddie Izzard bol niekto, kto sa
označoval, alebo teda ho označovali za ďalšieho Pythona alebo niečo také, kde vlastne tá inšpirácia je veľmi evidentná. Aj Dysart o nej hovoril, že teda je určite inšpirované nimi, pretože vidíme tam presne, že v jeho vlastne tých stand-upových špeciáloch funguje história a naozajstné fakty, naozajstná nejaká teda kniha dejepisu, tie, nie že treba, ale proste dáva to zase väčší zmysel, dáva to inú úroveň, keď poznáš tie veci. A plus tá absurdita. Plus to, že vlastne nevieš, čo povie ďalšie. A nevieš, aké veci spojí. Čiže prekvapuje a určitým spôsobom aj tak, tiež je to taký rock and roll, hej? Tiež je to proste, ja neviem, či je ešte nejaký komik, akože taký slávny, ktorý sa treba prezlieka za ženu a vystupuje tak a proste má takýto fakt, že tam má tú obrovskú chuť vlastne dávať aj seba, ale vlastne takéto úplne akože vnútorné, taký ten stream of consciousness, ten prúd vedomia, toho, že v tých jeho vtipoch vidíš, jak mu tie veci napadali treba za sebou, že on treba začal pri niečom, tomu pripomenulo toto a teraz on proste ide, ani nevieš, kedy sa dostaneme z jednej dejepisnej epochy do druhej alebo úplne niekam inám alebo do niečoho dnešného, čo vlastne je taká nekonečná hravosť. A pre mňa vlastne ten Monty Python vo veľmi veľkej miere reprezentuje tú úplnú detskú hravosť. Ja mám fakty, ja mám vedomosti, ja mám filozofiu, ja mám humor, ja mám všetko a ja sa s tým idem hrať. Pre mňa sú to kocky na zábavu. Tak toľko asi pre mňa k tomu. A teda neviem, vy máte asi... Viem, že Kubo, ty máš asi Mighty Buža alebo tak. Tak ono je to zložité, lebo však ten strom je tam strašne široký. Ale že ten strom je strašne široký, lebo akože oni aj od tých súkmenovcov, čo mali, s ktorými vlastne, alebo napríklad no, akože ten Blackadder sa extrémne aj hrdí tým, aj v podstate mali vyšlapanú cestičku, čo sa týka tých biznisových rozhodnutí a tých vlastne v tej telke. A čo sa týka len čisto tejto produkčnej záležitosti. A Mighty Bush sú už tá úplne, úplne novšia generácia, ktorá mne to len ako keby pripomína. Akože neviem, či oni sa tým až tak tým hrdia, ale tak minimálne určite musia mať nejakú inšpiráciu. Ale oni sú v podstate pokračovateľ tej britskej absurdnej, dalo by sa nazvať drámy alebo no tvorby. A minimálne už sa tak teraz nazývajú. Ak náhodou nepoznáte Mighty Bush, tak to je Noel Fielding, Julian Barat, hlavne najzákladnejší. Mm-hmm. A mne sa páči aj tá cesta, že oni tiež mali veľmi podobnú, oni to hrávali live ako show svojich 5 skečov dohromady, presne takto, len potom dostali šancu. A je to také zložité. Tiež vlastne veľmi, veľmi podobnú cestu mali ako Pythony. Mm-hmm. Ale sú takí menej známejšejší, lebo však máme šialenú dobu a content je každých 7,8 sekundy niečo brilantné. Kompletne vymaže to, čo bolo predtým, čiže netreba sa hnevať na nich, ale skôr na dobu. Ale oni sú takí pokračovatelia tej novej modernej drámy. A určite sú novší teraz už, ale minimálne Mighty Bush, pokiaľ náhodou nepoznáte, tak to určite si pozrite. To je aj vizuálne, aj výtvarné, aj pesničky, aj všetko je to. A je to akože psycho. Je to, že ak si myslíš, že Monty Pythony sú na LSD, tak Mighty Bush sú na LSD plus MDMA plus na jogurtoch. Mňa inak teraz napadlo Douglas Adams a stopárov spievaca Galaxiou a Terry Pratchett a tieto veci. Tak to máš priame pokračovanie tých absurdných, tých skečových, tých šialených zvratov a nejakých tých opisov. A tiež vlastne išli Douglas Adams do sci-fi, išiel si robiť takú srandu, čo sci-fi bolo považované za seriózny žáner. Áno, a on proste to úplne obrátil na robí. A potom samozrejme, Červený trpaslík, vieš... V tej istej dobe niekde presne sa zrodil Červený trpaslík. To je tá paradigm shift, čo som hovoril, že vlastne zrazu začali byť tie veci, čo v živote boli iba vážne, tak zrazu bolo OK, aby to bolo smiešné. Mm. Čo je úplne, že to je prekrásny zeitgeist, ktorý keď vlastne si vychytil,
Tak to je úplne, že zlatá éra. To bolo tak krásne. Presne, Black Adder, Čierna zmia, máš 4 série po 4 rôznych historických dobách. No ale dostali na to peniaze a Rowan Atkinson prvú sériu hľadal postavu a otvorene to teraz už priznávajú, keď sú starí, že on nevedel, ako to má hrať prvú sériu. Hej, ale prvá séria sa mi aj najmenej ľúbi. To. Je tam odpúr, akože není to veľmi dobré, oproti tomu, čo je čo, akože druhá, tretia, štvrtá, čo si, akože, no dobre, to je jedno. Ale otvorene to priznávajú, že proste hej, oni dostali zmluvu na 13 epizód a nevedeli, čo idú robiť. On nevedel, ako to má hrať. A už mal, to je proste insane. Teraz pre nás, čo akože vážiš každé rozhodnutie, každé všetko toto, to je insane. A možno to tak budú vnímať budúce generácie v podcastoch. Že my sme boli rekordovaní a natáčali sme podcasty, kedy si len tak hovoril, čo ti išlo, bez toho, aby si normálne bol... Normálne povedali takú vec, čo si mysleli. Vlastne. Nikto nevieme. Ale reálne, takto presne sa na to pozerám teraz ja. No, vieš, čo myslím. Ja to chcem ešte porovnať s jednou vecou, lebo... Dobre. Nie, nebol som vychovaný na Monty Python, dajme tomu, ale proste vnímal som ich. A teraz išli tie slovenské, máš Telesmoking, dobre, Telesmoking bol možno viac satíra, ale tie Credence a tieto veci, tie Danglové veci, čo boli, a to máš tiež, to máš proste, však ono to je vlastne Monty Python, Dano Dangle sám hovoril, že on miluje Monty Pythonov. Len to podľa mňa nie vidno na týchto skečových reláciách, ktoré on mal, a to je, že úplne nepochopenie. Podľa mňa celého toho štýlu tvorenia humoru v štýle Monty Python. Proste, ako bol ten Credence a takto, alebo tá ona Polnišová, jak mala tú postavu, čo bol aj film potom z toho, Cuky Luky. No. To má, že máš postavu, ktorá na základe niečoho tvorí vtip, alebo je kvôli niečomu smiešná, a ty ju len točíš. A točíš ju diel za dielom, scénu za scénou, robí furt tie isté očakávané veci, a ty by proste, až ju vyžmýkaš do takého spôsobu, že ju nenávidíš, alebo teda vytvoríš ešte celovečerný film, lebo proste málo ste jej dostali. A zober si Monty Pythonov. Však oni mali toho handkerchief, hej, toho oného, toho Mr. Gumby. My brain hurts. Čo je inak scéna, ktorú som dostal do one, keď sme robili na strednej škole na Stužkovej, tak som tam mal scénku z Monty Pythonov. Originál v angličtine a bola tam baba, ktorá to prekladala. A presne, rodičia nechápali a mladí sa šulali. Ale proste, že to som chcel, že ten Gumby je nejaká postava, ale ona bola do vtipných situácií daná, hej, že proste povedal, že zdanil by som všetkých ľudí, čo stoja vo vode, a potom sa pozrel, že stojí v potoku. Vieš, že, akože, že nebolo to o tom, že on bol akože vtipný, ale bola to akože vtipná scéna. A ďalšia vec. Monty Python nevedeli robiť neočakávané veci v rámci jednej scény. Mm-hmm. Pamätáš si ten koncept, čo bol ten toho nasratého, že bol tam zákazník v reštaurácii, ktorý bol taký strašne submisívny a potom nám došiel čašník, ktorý akože po ňom hučal. No ale to bolo onom, tento... V Credence, neviem, ako to volal, SOS, neviem, jedno z tohto. Hej, SOS. A pamätáš si, že kedy si sa tam reálne zasmial na tej sérii týchto scénok? No, ono to bolo akože, že si povedal, že OK, že to poznám. A akože, že, alebo že nejako to vystihuje také nejaké vlastnosti. No, ale ono to bolo všetko o tom, že inak mu vynadal. Vieš, to bolo ten istý vtip. Mm. A jediné, čo bolo vtipné... Hej, lebo je to založené na karikatúrach, a ktoré sú, vieš, akože všetky tieto Danové, Danglové veci, ak niečo chceš porovnávať, tak by som to porovnal k modernému SNL, kde áno, sú všetci postavička, presne vieš, čo urobí, presne vieš, čo povie, presne akože, lebo je to charakter, ktorý sa vracia každú druhú epizódu, aby urobil svoju vec. Áno. Čiže a skôr takto by som... No asi. Ale ja skôr sa je to, lebo ja som počul Dana Dangle, ako sa hovoril, že sa inšpiroval Monty Pythonom a že on mal, Dano Dangle mal niektoré dobré nápady, on chcel spraviť o Cyrilovej metodovi, čo boli akože homosexuálni dvojica, ktorá došla a proste nikto ich nepočúval, nikto ich nebral vážne, tak oni tak smutní odišli. Že proste mal také super nápady, čo hovoril. Ale čo som chcel ešte povedať, že najvtipnejšia scéna s tým zákazníkom a s tým čašníkom bola, keď sa to zrazu obrátilo a ten zákazník začal hučať po tom čašníkovi. Že to vytrhlo z toho konceptu,
bolo to niečo nečakané a Monty Python toto vedeli spraviť dvakrát, trikrát za scénu. Z toho, že oni spravili niečo a tam sa ti proste to obracalo v rámci tej scény. A už to nikdy nevrátilo, vieš? To je tá nejaká karikatúrna postava alebo takto. Takže tam som videl ten rozdiel. Ale áno, ako povedal Kubo, že hej, akože keby som mal tieto slovenské veci, čo by boli SOS KDS niečomu prirovnať, tak asi hej k tomu modernému SNL, no. Jo, každý je postavička, príde a vieš presne, čo máš očakávať. A pozeraš to aj tak, nepozeraš SNL, ale pozeraš to na YouTube podľa postaviček. Pozeraš Best of Stefan, Best of Toto, Best of... Ešte ma napadá Česká soda. Česká soda bol český projekt, ktorý vlastne, tak tam, áno, tam oni sa, vidno bola tá inšpirácia z Monty Pythonov, ale ja som si občas niektoré veci zapol a nepamätám si nič. Neviem. Asi tam neboli nejaké také kultové scény, že viac to bolo také, že stretli sa chalani a proste spísali nejaké veci, ktoré ich bavili. No, neviem. Mm. Dobre. Myslím, že sme si pekne všetko povedali. Ak vás nič nejaké nenapadá ešte, tak môžeme prejsť... No rozhodnenie všetko práve, že to je ten problém. Že nikdy nevieš povedať úplne všetko. Jasné, že nie. Ale tak... Je na týchto magických veciach. Kubo, ty si počul nejaký podcast? Nie. Dobre, môžeme ísť ďalej. Náš, myslím. Ale každopádne vieš, že máme také odporúčania na konci? No, jasnačka, dáve. Dobre, čiže môžeš odporúčať čokoľvek, čo ťa napadne. Kniha, film, seriál, šovka, stand-up, to je jedno. Niečo, čo, dajme tomu, môže súvisieť, ale aj nemusí súvisieť akože s danou témou. Tak... Môžeme začať napríklad, že Dano, môžeš ty niečo povedať a potom môže Kubo a potom napríklad ja. Čo by sme odporúčali? Ja mám teda veľmi rád aj tie filmy Monty Python aj tých milión tých scénok a ja som sa k ním tak viac dostal vlastne aj cez teba tu nejak, že ty si mi to tak dosť prezentoval, ale ja som bol v tej dobe veľmi, veľmi veľký fan, teda samozrejme stále som, ale už vtedy ma to obrovským spôsobom inšpirovalo Eddieho Izzarda, ktorý mal niečo podobné a možno preto, aha, to je niečo také ako Eddie Izzard, len je to viac akože hrané, není to len rozprávané alebo tak. Takže preto v tomto dieli vlastne prvýkrát, ak niekedy budeme mať diel s Eddie Izzardom, ale chcem všetkými prstami piatimi odporúčať jeho prvých 5 špeciálov, pretože tie sú podľa mňa najlepšie, tam potom už neskôr už to tak recykluje, ok, pohode, stále robí dobré vtipy, ale tých prvých 5 je pre mňa úplne ikonických, je to pre mňa nekonečná inšpirácia, nekonečná radosť to znovu pozerať, poznám to možno až naspäť, ale proste je to fakt humor, presne. Je tam história, je tam komentár, sú tam myšlienky, sú tam názory, sú tam úplne šialenstva, je tam hranie sa úplne so všetkým, bez zábran a mňa to veľmi, veľmi ovplyvnilo až tak, že proste som si povedal, že ja chcem takéto niečo robiť. A tie prvé špeciály sa teda volajú Unrepeatable, Definite Article, Glorious, Dress to Kill, ktorý sa natáčal vo Francisku, ten je možno až taký úplný, že vrchol, a Circle, ktorý je tiež fantastický. So Circle je napríklad tá kantína smrti, teda kantína na Hviezde smrti, čo je taká legendárna scéna o tom, jak Darth Vader si príde pýtať jedlo do jedálne. No, toto je moje. Ja si pamätám, keď si mi púšťal od Eddieho Izzarda tú scénku s tým U-Boat, že postrelala tú skolisku. Ale vieš. To je veľmi zo začiatku. Hej, to je úplne zo začiatku. Kubo, môžeš ty? No, ja takto z hlavy len určite by som vedel, okrem tá Mighty Bushov, ktorý sa skladajú, teda Julian Barat a Noel Fielding, odporúčil napríklad vec, vieš si to nájsť na YouTube, len tak zadarmo, volá sa to ADBC Rock Opera a je to táto banda Matthew Berry, Julian Barat, Noel Fielding, Richard Ayoade. Táto banda si robí srandu z narodenia Ježiša Krista a klasických rock opier. Jedna z najlepších vecí, čo som videl kedy v živote. A tiež akože je to spojité s touto témou. A potom, ak by som mal byť úplne nejaký odvážny, tak by som... Určite, ak náhodou nepoznáš a páčia sa ti Pythony, určite Key & Peele. Na 1000000% Key & Peele, Sketches Comedy, je to, že neuveriteľne veľa odkazov. No, a práve, že ak hľadáš prekvapivé a meta joky na to,
akurát chceš vlastne Pythonov prezlečených do moderného sveta s reáliami, ktoré tebe dávajú zmysel, pokiaľ si mladá osoba, tak KNPL je presne to, čo ti odjebe Decals. Prepačený. A tiež je jeden z nich režisér veľmi populárny dneska. Natočil dva filmy, dobre? No dobre, ale dva. Už teraz poznáš jeho štýl, proste, už teraz má... Kto? No, Jordan Peele točí také, teraz má, že Nope, a mal taký film predtým ešte veľmi úspešný, ktorý sa volal... Veľmi úspešný a neviem, ako sa volá. Niečo jednoslovné. Run, alebo Get Out, alebo niečo. Get Out? Get Out. Áno. O tých černochoch a nebudem ďalej spolovať to? Áno, Get Out. To je skvelé. Hovorí sa Afroameričanov. To je fakt, že jedna z malá súčasných hororov, ktorý je fakt dobrý. No dobre, ja by som... No jasne, to je to... Ja by som mal odporúčanie seriál, ktorý mám pocit, že stále ho mnoho ľudí nevidelo, a to je, že podľa mňa must see, a to je... To je Black Books, Dylan Moran a Bailey a Tito. Podľa mňa väčšina ľudí pozná IT Crowd. IT Crowd je po Black Books a Black Books je podľa mňa desiť, že ešte vyššie ako IT Crowd. Je to síce menej dielov, ale každý diel je proste skvelý. Je to brutálny, absurdný humor, fantastické herecké výkony a sú tam veci, ktoré ja keď som trikrát videl, ako scénky s tým varením, kde varí samotné časti šporáka, to je proste, to ja sa šúlam stále doteraz. A presne mám pocit, že je tam tá Monty Pythonovská absurdita a tá taká, také nečakané proste skoky, kde sa to proste plynie istá možno serióznosť a depresia z predávania kníh s tou proste brutálnou absurditou, keď musí prekačovať mŕtvého jazveca v strede kníhkupectva. Takže isto Black Books. Dobre, tak sme sa dostali na koniec. No, potom ešte... Nedostali sme sa na koniec. No, že ale ten IT Crowd by som chcel tiež takto povedať, lebo on má veľmi také vtipné, akože absurdné veci a už len to, že je tam teda Noel Fielding vlastne v tej postave toho Richmonda, tak to tiež posúva na takú úroveň absurdnú. Ja ho mám možno takisto rád ako Black Books. Je to z tých prvých sérií, čo skočí? Nie, Richmond je ten taký metalista. Ja, a tak ten tam je... Málo, ale je to krásne. Mm-hmm. Dobre. A už sme na konci? Neviem, ty máš 50% vlastníctvo tohto podcastu, takže môžeš zaholcovať. Stále patíš, že sme kapitalisti hnusní, že? Ja s mojimi 50% hovorím, že neviem, že pre mňa je to 50 na 50. Ne, dobre. Máme podľa mňa 2 hodinky, takže super. Kubo, ďakujeme veľmi pekne, že si aj prijal, ja ďakujem vám, pani. Že si prijal pozvanie a super, že si dával aj tie faktické veci a že si vlastne priblížil tieto, čo som chcel povedať, neviem. Ja mám pocit, že si encyklopédia, ty kokos. toto povedal vtedy, neviem čo, ale obidvaja ste takí, že toto John Cleese povedal tuto v jednom Infantere v 83. Práve, že ani som nečítal tú jeho knižku, ani to. Som veľmi pozadu, čo sa týka čítania tých ich kníh, ktoré napísali sami o sobe. Hej. Všetci tí. Dobre, a ešte len chcem povedať, že v ďalšom podcaste si pravdepodobne dáme asi pauzu od hostí a budeme ho mať pravdepodobne dáno sami o sebe, aj keď vždycky možno poviem. Nie, to my by sme nemali hovoriť žiadne fakty v tomto, lebo nikdy ich nezaujíme. Preto si úplne na začiatku podcastu povedal, že to je podcast číslo 14, že? Tento? Áno. Čo? 13? No? A už sme v piči. A už je to tu. Že my sme povedali diel podcastu v podcaste? A teraz ho musíme vydať? Áno. To vieš predabovať, čo si blázon, to vieš normálne... Nemáme peniaze na predabovanie. Nikdy to nebudem už predabovať, ja už nikdy nie idem dozvolená. A keď to budeme predabovať, tak to musí Robor odpovedať, to číslo. Alebo však tá teta z internetu, čo je zadaž a povie hoci čo, tá 13. Vieš, tá čo je. Ježiš, to si nikto nešiel vražka. Ježiš, to je skvelý nápad. A to presne by malo byť. Jasne. Je to internet, vieš, čo to znesie všetko, čo si blázon. No dobre, páni, tak, čaute teda.
Ďakujeme. Jo. Díky, Kubo. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Jo. Čaute, chalene. Čauko. Čaute. Ah.